Týždeň vie zmeniť váš svet. Za týždeň môže byť všetko inak. Z mieru je zrazu vojna a z vojny ďalšia vojna. Z krajiny je ruina a z ruštiny zase raz rutina. Týždeň, čo týždeň je všetko inak. Z demokracie sa stane demolácia, z empatie apatia a z diskusií cirkusy. Týždeň, čo týždeň sa všetko mení znova a meníme sa aj my všetci. Tak ako odlíšiť podstatné od nepodstatných vecí, správny cieľ od nesprávneho cieľa. Týždeň, čo týždeň. Čítate Týždeň, pretože týždeň vie zmeniť veľa. Pokračuje treskúce leto po krátkej prestávke, ale teda zaujímavé veci sa napriek tomu dejú. V poslednom čase, v posledných dňoch vyvolal dosť veľkú reakciu, veľký rozhovor Elona Muska pre britský týždenník The Economist, v ktorom tento miliardár hovoril také veci, ktoré niektorých veľmi znepokojili o budúcnosti ľudstva a niektorých naopak, že veľmi potešili. A my sme sa o tom aj v týždni rozprávali a aj sme o tom všeličo napísali a rozhodli sme sa, že urobíme o tom ešte jednu lampu, lebo tie výroky, ale teraz nejde o špeciálne o Elona Muska, ale také povedomie o tom, že čo bude za 10-20 rokov s ľudstvom, so zemegulou, s umelou inteligenciou a tak, že o tom sa veľa rozpráva a často zaznievajú také dosť nepodložené vyjadrenia, ktoré môžu spôsobovať až takú úzkosť, že aj tak to je hrozné, čo nás čaká. Tak aby sme túto úzkosť rozptýlili, tak sme zavolali dvoch ľudí. Teda vybral vás Martin Mojžiš. Tak Martin, povedz, prečo a koho si vybral? Tak Igora Farkaša ako človeka, ktorý sa zaoberá tou časťou robotizácie, kde tie roboty dostávajú informáciu o svojom okolí a spracúvajú tú informáciu a na základe nej vedia jednať, sa poznáme dlho. A čiže keď si mi povedal, že niekoho, tak to bolo okamžite, čo mi naskočilo. A s Ferom Duchoňom som sa nepoznal doteraz a toho zasa Igor bez rozmýšľania navrhol, lebo? Že to by bol... Keď som sa pýtal Igora, že či ešte niekoho by vedel, lebo že to je človek, ktorý sa zaoberá presne tou komplementárnou časťou tých robotov. To znamená, keď tie roboty niečo vykonávajú, keď oni nie získavajú a spracúvajú informácie vo vonkajšom svete, ale na základe týchto informácií alebo na základe niečoho iného dopredu povedaného konajú, ovplyvňujú ten svet, manipulujú tým svetom. A keďže Števo Hríb nerád robí lampy s ľuďmi, ktorých nepozná, tak zavolal aj mňa, aby som si... Nie, to nie je pravda. že keby sa ukázalo, že to nejde, aby som bol také záchranné... hostia? To vôbec takto nebolo. Nie. Dobre. Začnem takto, že asi ste o tom rozhovore pre Economist počuli. Mhm. My sme ho aj teda celý si pozreli a vy prečítali a tak. Tak začnem takto. Najbohatší človek sveta, ktorý má navyše veľký vplyv na verejnú mienku cez Instagram, cez, ako sa volá ten jeho X a cez Trumpa, s ktorým sa teda pohádal, ale možno sa už zase udobril, to neviem. Takže to je taký veľký vplyv, že to má potenciál naozaj vzbudiť buď neprimerané očakávania, alebo obavy, alebo proste tak. Tak on v tom rozhovore povedal niekoľko zaujímavých vecí, ale poviem dve. Jedna je, že za 10 rokov, čo je za chvíľu, nie že za 100 rokov, za 10 rokov, nastane na Zemi taká situácia, že všetkého bude prebytok v zmysle, že ľudia, miliardy ľudí nebudú musieť pracovať,
budú môcť sa len zabávať, alebo teda robiť, čo ich baví, alebo čo chcú. Nebudú musieť chodiť do práce a napriek tomu budú mať všetko k dispozícii. Že keď sa mu zažiada človeku, že idem do Austrálie, tak pôjde zadarmo. Nebudú peniaze, všetkého bude dostatok. No. To my, čo ešte sme žili pred rokom 79, sa nám to tak podobá troška na taký komunistický sen, ale on to hovorí nie ako komunistický sen, ale že to bude dôsledok toho, že umelá inteligencia a roboty zariadia všetko za nás a nebudeme musieť pracovať. To je jedna vec, čo hovorí. A druhá vec, čo hovorí, taká odvrátená troška strana toho je, že ale možno to nevyjde a umelá inteligencia a roboty zničia ľudstvo. Teraz nemyslím zničia nejak psychicky, ale fyzicky. Ale že, a on na to, že ale to nevadí, však to bude zaujímavé. Tak poďme k týmto dvom veciam, že za 10 rokov, to je ešte veľká pravdepodobnosť, že niektorí z nás sa toho dožijú, že za 10 rokov bude umelá inteligencia a roboty na tej úrovni, že nie, že budú o mnoho inteligentnejšie a akčnejšie ako ľudstvo, ale že nebudeme nikto musieť pracovať, lebo všetko bude vyriešené. Tak toto keď poviem informatikovi, čo ono na to povie? V prvom rade ďakujem za pozvanie do tejto relácie. Som sa tešil na tieto debaty, ktoré nejako budú smerovať. Čo na to poviem? No, on nie je prvý ani posledný, ktorý prichádza s nejakými scénármi. Ako je dosť zlé, že nejaký jeden človek môže v sebe koncentrovať takú silu, takú moc. To je dosť zlé, že s tým nevieme ako svet niečo spraviť, ale musíme s tým žiť. No a to, čo povedal, tak jednak mi to príde trošku priťahnuté za vlasy. Nemyslím si, že je to reálne a ani žiaduce. Na druhej strane možno to nie je zlé, keď trošku sa dostanú do éteru nejaké takéto informácie, že zdvihnú zo stoličky teda rôznych protagonistov na svetovej scéne a začneme teda nejako rozmýšľať, pretože my sme tu aktéri, my tu žijeme na tom svete, my sme nemali byť nejaké postavičky, ktoré fatalisticky budú čakať, čo sa s nami stane, ale tu akože ľudia na rôznych úrovniach riadenia môžu do toho nejakým spôsobom zasahovať. Otázka, kto ako bude chcieť zasahovať. Takže z pohľadu informatiky, ako ja si myslím, že ide to strašne dopredu, tak jednak robotika, teda humanoidná, ale jednak tzv. Agentická umelá inteligencia. Čiže agentická umelá inteligencia, o tom sa môžeme trošku porozprávať. To je taký vyšší level riadenia systémov na báze umelej inteligencie, ktoré konec koncov by mohli ovládať aj tie roboty. Ide to strašne dopredu, rýchlo a pri tejto akcelerácii technicky si viem predstaviť, že tá umelá inteligencia naozaj bude teda mať navrch. Hej? Čo znamená mať navrch? No, že teda bude sa to môcť blížiť takej všeobecnej umelej inteligencii, že bude disponovať schopnosťami, ktorými disponuje človek, prípadne aj niektorými ďalšími. Proste človek má nejaké svoje obmedzenia. No dobre, a keď je to technicky možné, tak prečo ste v predchádzajúcej odpovedi povedali, že ale to, ako to vidí má za 10 rokov, je nerealistické? Myslel som tým to, že nebudeme mať prácu, že všetci budeme teda oddychovať, budeme sa tu mať ako v komunizme, všetkého bude nadostač, financie nebudú potrebné. Toto si myslím, že je pritiahnuté za vlasy tento scénár. Myslím si, že to nie je v konflikte povedať na druhej strane to, že tam ten potenciál dosiahnuť nejakú umelú inteligenciu bude reálny, ale to nemusí znamenať, že my všetci sa staneme otrokmi tohto sveta. Hej, že stále to môže byť nejakým spôsobom kontrolovateľné, ale tu je veľa premenných a to sa v princípe nedá predpovedať. To je akože, môžem si to predstaviť ako zložitý systém, ktorý má veľa premenných a ten vývoj má veľa možností, veľa možných ciest, závisí od toho, čo urobia ktoré štáty a čo urobia veľkí hráči, ktorí vyvíjajú tú umelú inteligenciu, pretože tí sú hnaní, to sú dravci proste, ktorí chcú ako dosiahnuť jednak prestíž a aj v podstate tak nejakú nadvládu nad tým svetom, hej. Nie v zmysle, že teda chceme zničiť tento svet, ale oni si možno neuvedomujú, že keď sa toto zneužije, tak proste nejaké politické kruhy, máme tu veľké štáty, ktoré hýbu svetom a tí môžu mať, čak vidíme, aký je svet polarizovaný, takže dostane sa to do rúk nejakého blbca a máme vymaľované. Čo na to hovorí robotik? No, ja hovorím to, že keď by som vedel, čo bude za 10 rokov, tak zoberiem všetky svoje úspory a vložím to do tých správnych firiem a robotických samozrejme, ktoré teda by hrali ten príjm a boli by v tom najväčšom vývoji. Ale to sa asi nedá úplne takto predikovať a súhlasím s Igorom, že to, čo povedal Musk, je asi ozaj len taký kamienok do vody, aby sa rozhýbali možno nejaké stojaté vlny.
a teda stojatá voda, nie vlny, ale aby tie vlny vznikli a začalo sa možno viac diskutovať, viac sa hovoriť o nejakých obmedzeniach, možno o nejakých reguláciách. Toto bol možno ten účel, ale ja použijem také historické paralely, že proste aj párny stroj, keď prišiel, sa hovorilo, že ľudia nebudú mať čo robiť. Potom prišiel Manhattan projekt a hovorilo sa, že zničíme celú planétu. Zatiaľ nič z toho nenastalo, chvála Bohu, a predpokladám, že nenastane ani vplyvom Ilona Muska. Jednoducho všetky tie technológie, ktoré prišli s ľudstvom, transformovali tú prácu. Aj telefón, keď vidím mobilný, tak kedysi bola telefonistka, nie? Prepájala kábliky. No tak keď bola šikovná, sa naučila robiť s mobilmi, teraz je v tej predajni a asi má väčší plat a nejaké širšie kompetencie, viac rozumie technológiám. Takže je to skoro nejaké transformácie práce. Ja teda naozaj ja vnímam, akákoľvek technológia prichádza, je zneužitá ľuďmi, nie je to technológiou samotnou, to je prvý ako taký fakt. A druhý, že vždy transformuje prácu. Ľudia neprichádzajú o prácu z dlhodobého hľadiska, z krátkodobého, áno, to súhlasím, že prídu nejakí ľudia o nejakú činnosť, ale ak sú šikovní a vedia sa prispôsobiť, tak vznikajú aj nové pracovné miesta a možno dnes netušíme za 10 rokov, aké budú nové pracovné činnosti, a to je jednoducho fakt. Ani keby ste sa ma pred 10 rokmi pýtali, že teraz bude nejaký datový analytik, hej, tak to nebolo 10-15 rokov dozadu. Hej. Dobre, a teraz úplne kratučko, že tá predstava viacerých, nielen Muska, že do krátkeho času roboty nahradia takmer všetku ľudskú činnosť. To je realistické? Ja si myslím, že nie. Jednoducho strašne veľa činností je stále aj v tých fabrikách, ktoré nie je možné automatizovať, robotizovať. Ale mám takú jednu vec v rámci svojho predmetu mobilná robotika. Som dával donedávna študentom bonusové body, keď mi doniesli aplikáciu robotickú, ktorú som ešte nevidel. A skončil som s tým vtedy, keď mi doniesli ukázať robotického farára. Tak normálne existuje, že robotický farár, a ja som aj pátral, že firma normálne fyzická realizácia do kostola, áno, a môžete si vybrať katolík, evanjelik, baptista, normálne na programe. Áno. A hovorím si, to už som videl, všetko už stačí aplikácií. Čiže tá robotika naozaj preniká do každej oblasti života, ale nie všade má ako nejaké opodstatnenie. Hej, to sa asi pobavíme neskôr. Martin? Čo? Čo na to hovoríš? Ja ešte stále, jak si predýchávam ten prvotný šok z toho. Ja som nepočul ten Muskov rozhovor, on je naživo teda video, ale ja som čítal prepis. A neviem to, mám takú kognitívnu disonanciu, že toto je najbohatší človek na svete, ktorý nemôže nerozumieť budúcnosti. Aspoň teda v minulosti musel rozumieť budúcnosti. A teraz dá rozhovor, v ktorom mne pripadá ako idiot. Že to nie je, že človek, ktorý nerozumie svetu a budúcnosti, ale že pozoruhodným spôsobom nerozumie svetu a budúcnosti, že jak ten Musk asi je výnimočný, takže aj v tomto je výnimočný. A tie dve veci proste mi nejdú dohromady. Nejdú mi dohromady. Čiže ja by som veľmi rád opustil tú interpretáciu, že ten rozhovor je rozhovor, ktorý dal blbec tej šéfredaktorke The Economist. No ale vždy, keď urobím ten krok, že ja sa mýlim v tom, jak som čítal ten rozhovor, tak sa na neho spomeniem a som zase tam. Čo ti tam prišlo také Či ako celok? Ako celok. Že teraz, jak povedal Igor, že to Musk sa mýli a asi nebudeme za 10 rokov v komunizme, tak moja základná obava je, že ak by svet išiel podľa Muska, tak za 10 rokov môžeme byť v komunizme. Ale nie v tom prekvitajúcom. Nie v tom prekvitajúcom, ale v tom skutočnom. No, dobre, tak na základe toho Muska troška ho opustíme, ale ono to není len, že on. Dobre, tam môže byť aj motivácia získať veľké granty, lebo keď vystrašíš ľudstvo, no tak potom tie vlády majú ochotu ťa financovať, aby si zachránil ľudstvo. Čiže, dobre, ale dajme jeho bokom. Ale že my sme pred pol rokom, Martin, pamätáš si, so svojou dcérou ste napísali taký pekný text do týždňa o tom, že ako funguje umelá inteligencia? Ako fungujú tie veľké jazykové modely, čo dnes
to, čomu sa hovorí umelá inteligencia, ak tomu dobre rozumie, ak sa medzi tým nestalo niečo prevratné, tak to sú hlavne veľké jazykové modely, plus tí agenti sa do toho teraz zapájajú, čo Igor spomínal, že ten jazykový model si dokáže zavolať na pomoc internetový prehliadač A tak? alebo áno. Čiže, lebo to, čo mne sa zdalo, je, že vzhľadom na to, jak veľmi rýchlo a častokrát pozoruhodne správne dokážu tie veľké jazykové modely, najznámejšie asi ten ChatGPT, odpovedať, tak proste v ľuďoch to vyvolalo dojem, že naozaj to je Živá bytosť skoro až. skoro až extrémne rýchla a s extrémne rýchlým poznaním, s extrémne širokým poznaním a pokiaľ je tvoje poznanie plitké, tak sa ti zdá, že aj s extrémne hlbokým poznaním. Ako náhle o nejakej veci vieš niečo a chceš sa dozvedieť viac, tak dostávaš veľmi často Stále rovnaké odpovede. Nie, nesprávne odpovede, alebo v detailoch, ale podstatných detailoch nesprávne odpovede. Ty keď sa ho spýtaš, že moment, toto je, tak on ti povie, že áno, správna poznámka Pomýlil som sa. a vie to opravovať, ale ak sa chceš od neho dozvedieť veci hĺbšie, tak ty ho kto toho musíš navigovať a nikdy nevieš, či už je to správne alebo nesprávne, pokiaľ to ty nevieš dopredu. A to, čo sme sa snažili s Karolínou teda napísať v tom článku, je, že aby ľudia nemali pocit, že to je inteligencia podobná našej inteligencii, tie veľké jazykové modely, to je iný typ inteligencie. Iný typ. Dokonca je taký štandardný test, že jak my poznáme, či nejaká umelá inteligencia je naozaj inteligencia, tomu sa hovorí, že Turingov test, že ak ti ona dáva, keď ty s ňou vedieš rozhovor, ak ti ona dáva odpovede, z ktorých ty nevieš rozlíšiť po nejakom dostatočne dlhom čase, či to je človek alebo nie, takže to je inteligencia. A podľa mňa tá dnešná umelá inteligencia ukazuje, že ten Turingov test nie je dobrý test na to, čo je naozajstná inteligencia, lebo tie jazykové modely nerozumejú ničomu. To vieme, lebo rozumieme, jak oni fungujú a oni nerozumejú absolútne ničomu, napriek tomu dávajú odpovede, ktorým ty rozumieš, ako extrémne rýchlým, extrémne širokým a často aj veľmi hlbokým. No a teraz, my sme to vtedy uverejnili a potom prišlo aj viacero reakcií, aj ľudia, inteligentní ľudia ma zastavovali, že vy podceňujete, lebo ten text bol vlastne taký pozitívny v tom zmysle, že ľudstvo sa nemusí báť toho, že nás nejaká umelá inteligencia nielenže predčí, ale potom ešte aj zničí, alebo neviem, zotročí. Ten text bol taký, že pozitívny v tom zmysle, že nebojte sa, však to je iba stroj, alebo teda neviem, ako som to povedal, nuly a jednotky. A viacerí ľudia ma zastavovali s tým, že ale vy to úplne podceňujete, že tá umelá inteligencia má potenciál nás naozaj zničiť. Zničiť? Áno, zničiť, že to sa vymkne z rúk a potom to sú už také tie románové predstavy, že začne si tá umelá inteligencia uvedomovať, že my ju môžeme vypnúť, tak ona znemožní vypnutie a sama si vytvorí zbranie. No proste toto. Dobre. A teraz ja neviem, či to je pravda, alebo nie je pravda. Martin hovorí, že to nie je pravda, ale že tieto obavy, samotný Musk tam hovorí, že je nejaká 10% či koľko percentné riziko, že... Má presne vyčíslené 10 až 20%. 10 až 20%. Dobre, že je riziko, že umelá inteligencia nás zničí. No tak teraz, neviem, či chceme, ja by som bol rád rozptylovať obavy, ale možno, že ak je to pravda, tak ich treba práve že pomenovať. Tak, je umelá inteligencia hrozbou ľudstva? Ako každá technológia je to potenciálna hrozba, aj reálna hrozba. Ako čo sa týka týchto veľkých jazykových modulov, ako Martin povedal, ako je to pekný príklad imitácie inteligencie, lebo naozaj to tak pôsobí, že ten stroj, ako keby, alebo ten algoritmus rozumie, ten počítač rozumie, čo odpovedal, on nerozumie. On nemá páru. To vieme povedať vzhľadom toho, jak je to trénované. Na akých dátach to je. To ako keby som sa učil čínštinu z čínskeho výkladového slovníka, že vlastne symboly pomocou symbolu, slova pomocou slov na seba nadväzujú, ale nie je to nikde nejako ukotvené vo svete. Takže, ale dáva to veľmi dobré výsledky. Prešlo to tým Turingovým testom, čiže je to
nutná, ale nepostačujúca podmienka na dosiahnutie inteligencie. A už teraz je to podľa mňa hrozba, pretože mnoho ľudí, ľudia sa zoznámili veľmi ľahko s tými inteligentnými chatbotmi. Hej? Ľudia podľa vlastného gusta to používajú na pracovné veci, na súkromné veci, na terapiu. A ja sa nedivím vôbec, že proste ten submisívny, inteligentný systém, ktorý nejako interaguje s človekom, proste ho spôsobuje rôzne depresie, dovedie ho k samovražde a tak ďalej. Čo človek potrebuje? Áno, to sa deje, takových príkladov je viacej, že proste, ak to ľudia veľmi nevhodne používajú, ale to platí všeobecne. Aj keď alkohol nevhodne používam. Jasné, samozrejme, tu chcem len povedať, že akože teraz nastáva doba, keď je oveľa väčší dôraz na to, aby sme mali svoju hlavu pod kontrolou. To znamená kritické myslenie a teda kontrola. Kontrola ako keby samého seba, čo ja vlastne robím a aby sa mi to nevymklo z rúk. Lebo je veľmi ľahké sa oddať niečomu, či je to že alkohol, alebo či je to nejaká klávesnica. Virtuálna frajerka, to isté, presne čokoľvek. Môže to spôsobiť nejaké endorfíny alebo niečo tak krátkodobo, ale dlhodobý efekt je práve ten negatívny a človek sa nechá overiť ako žaba. No, dobre, a teraz to ste hovorili o takých individuálnych hrozbách, že človeka, jednotlivého človeka to môže zaviesť niekam, alebo doviesť do depresie, alebo naopak, dobre, do ilúzie. Ale je umelá inteligencia aj hrozbou v tom zmysle, že maskovsky zničí ľudstvo? No takto. Možno, že keby sme začali teraz ísť na úroveň nejakých entít, ja neviem, tým, že to halucínuje napríklad, dáva to fakticky zlé, nesprávne odpovede. Ak to neukontrolujeme a nevieme, tak môže to mať katastrofálne dôsledky. Ak dá nejaký návrh na niečo a bude z toho nejaké ekonomické alebo politické rozhodnutie, proste keď ľudia s vplyvom to budú nejako používať ako svojho poradcu, virtuálny poradca. Poradňo nebude vedieť svojim ľuďom, veriť svojim ľuďom, tak sa bude spoliehať nebodaj na tú umelú inteligenciu, ktorá mu môže dobre poradiť, ale možno aj zle. A tak toto je už ako keby na takej trošku makroškále, no a ľudstvo ako také, no tak to je už proste ako celý svet. Akože toto sa môže... Je to sci-fi, alebo je to jedna z možností? Tak viete, no niektoré rozhodnutia, nesprávne rozhodnutia v nesprávnych rukách môžu mať globálny dopad. Teraz myslím, že tá umelá inteligencia fyzicky, sa uvedomí nejak a bude bojovať proti ľudstvu. No, tak to sú tie filmy. Už potom sme na úrovni toho, či tá umelá inteligencia môže disponovať niečím, čo sa nazýva vedomie, či si uvedomuje svojho vlastnú... Táto nie. Určite ale sú ľudia, čo ma prekvapuje, sú naozaj kvalitní špičkoví vedci v oblasti strojového učenia, ktorí napríklad veria, že tieto inteligentné chatboty napríklad majú vedomie. A to mňa akože žasnem nad tým, že tí ľudia podľa mňa sú experti na strojové učenie, ale nie sú napríklad experti na kognitívnu vedu. Nevedia nič o ľudskom mozgu, nevedia o tom o nejakých procesoch, ktoré prebiehajú v ľudskej mysli a čo znamená mať vedomie, že oni to vlastne len odvodia z toho behaviorálneho aspektu, že tým, že to tak so mnou sa inteligentne rozpráva, ja naozaj som nadobudol ten pocit, že je to inteligentné. Mimochodom Roger Penrose, ktorý tu sedel a Martin tu s ním robil rozhovor, držiteľ Nobelovej ceny, opakovane to hovorí, že umelá inteligencia nemá vedomie, je to úplná blbosť, keď toto hovoríte, hovorí Roger Penrose, ale to je tiež inteligentný človek. Čo? Áno, ale ja si myslím, že Penrose to má ešte silnejšie, že v zmysle, že jeho názor na vedomie je pomerne silný, nejaký a z tohto to on odvádza. Ale ja si myslím, že to, čo hovorí Igor, čo hovorím ja, je, že konkrétne v prípade tých veľkých jazykových modelov my rozumieme tomu, jak to funguje. My úplne niektorí. Nie, proste ľudia, tak akože nie každý... Odborníci v strojovom učení rozumejú. Áno, a teda nie len odborníci ako Igor, ale ja si myslím, že aj ja v zásade rozumiem tomu... Ty si odborník. V porovnaní s priemerom. To zase nie je úplne na planéta. Dobre, ale že rozumiem tomu, ako sa to učí, ako to funguje potom, keď už je to naučené. A tam je úplne evidentné, že toto nie je porozumenie. Nie, bodka. Dobre, a keď to nie je porozumenie... Na rozdiel od toho, čo hovorí Igor, že to, ako funguje náš mozog, tomu nerozumieme. Ale to, ako funguje veľký jazykový model, tomu rozumieme do úplného detailu. To by som sa nepovedal do úplného detailu. Do úplného detailu rozumieme. Strašne veľký systém, ale konceptuálne tomu rozumieme. Ako je to stavané, na akých princípoch. Toto veľmi často narážam na túto námietku, že dobre, je tam veľké množstvo operácií, ktoré v zásade sú sčítania a násobenia. A
urobiť ten veľký počet operácií s veľkým počtom parametrov, to je komplikovaná vec. Ale rozumieme, že sú to tieto násobenia úplne do detailov. Že aké matematické operácie sa tam robia, tomu rozumieme úplne a nemá to s vedomím nič spoločné. Druhá vec je, že je otázka, jak funguje chémia nášho mozgu a či to vedomie nevzniká na základe niečoho takého. To môžu byť tí ľudia, ktorí veria tomu, že to vedomie... Ale každopádne naša subjektívna skúsenosť s našim vedomím a s tým, jak pracujú veľké jazykové modely, sú dve absolútne odlišné veci. Dobre, a teraz, že vrátim sa k tej otázke, že teda na úrovni jednotlivca to môže spôsobovať depresie, neviem čo. A teraz na úrovni ľudstva, lebo toho sa ľudia obávajú veľmi. Toho jednotlivca to sa až tak neobávajú, hoci to je asi oveľa vážnejšia vec, ale to tak býva. Obávame sa väčšinou... Dobre, a tá obava je, že umelá inteligencia prevezme vedenie sveta, alebo čo, že v tom zmysle, že my sa staneme jej otrokmi, nechtiac, ale staneme sa jej otrokmi. To je... Čo to je za úvaha? Taká apokalyptická úvaha. A je to realistická úvaha? Akože v princípe sa takéto niečo vylúčiť nedá. Potenciál tam je. No tak akože tam musí byť splneno viacero predpokladov na to, aby to nastalo, ale ja verím, že to sa nenastane, pretože v priebehu toho procesu, jak budú roky ubiehať, už budú nejaké protiopatrenia realizované. Není to niečo také, že na svete je neviem koľko tisíc jadrových zbraní. No. A teraz samozrejme, že jadrové zbrane sa môžu vymknúť spod kontroly v zmysle, že ak by sa všetky použili, tak sa tu zničí život. No. Ale to by sme museli... to by sme museli pripustiť, nie? To by sme museli my urobiť. Samozrejme, ale takto. Napríklad sú už také práce zaujímavé, že napríklad hovorí sa, keď mám nejaký systém, môžeme si predstaviť nejaký systém umelej inteligencie, či už je to robot alebo nie je to robot, proste nejakým spôsobom učený, trénovaný a povieme si, keby to bol povedzme, že to robot, tak je tam nejaký červený gombík, ktorý ja viem stlačiť v prípade núdze, áno. Ale čo ak by tá umelá inteligencia, ktorá je v tom robotovi, zabezpečila to, aby sa ten červený gombík nedal stlačiť. A prečo by to robila? No pretože by dospela svojou múdrosťou k tomu, že ale tak pokiaľ ja sa chcem rozvíjať a mať svoje ciele, tak tento gombík mi to môže blokovať. A ona si vie uvedomiť, že chce mať nejaké ciele? Nehovorím, že uvedomiť, ale súčasná umelá inteligencia môže si generovať ciele. Ona nemusí mať ciele dané. To nie sú ciele, to sú nulé jednotky. Hej? Môžeme si to presne, sú to nejaké stavy, ktoré by chcela dosiahnuť. Hej? Stavy čoho? Stavy sveta. Svojho sveta? Dobre, konkrétny príklad, že ja neviem, keby tu bol nejaký robot a mohol by si povedať, nejak by dospel k záveru, že bolo by pre neho veľmi dobré, keby sa dostal do miestnosti C4, pretože tam by mal dosah k niečomu, nejakej skrinke. Stav sveta by bolo, že ak by sa vyskytol v tej miestnosti C4, to by bol pre neho ten stav, ktorý chcel dosiahnuť. Hej? Takže mohol by sa teda zamýšľať nad tým, aký plán by mal pripraviť, aby sa tam dostal. Samozrejme, tam mohli zavreté dvere, alebo neviem, čo musel by rozmýšľať. Mohol by mať podciele. Toto je už normálne súčasť stav strojového učenia, že proste mám nejaký systém, ktorý je učený pomocou nejakých odmenných trestov, učenia posilňovaním a tie ciele nemusia byť dopredu dané. Tie ciele môžu byť niektoré dané, ale on si ich môže aj vytvárať v priebehu. No a toto je zaujímavé, že ten stroj, robot, to sa potom, že čo je to robot? To je, že súčiastky nejak spojené, nie? Ktoré asi majú nejaký program, povedzme. Alebo čo majú? No nejaký program, alebo zvonkajšie nejak riadený niečím, povedzme. Môžu byť autonómne, môžu byť... Alebo aj autonómne. A teraz, že to on nemá. To nie je on. To je to. Ja tomu dávam stredný rod. Tak je to to. Z princípu. Akože on si dá za cieľ byť v inej miestnosti. On nevie, čo je to miestnosť, iná, cieľ. Takto. Ten robot, jak teraz hovoríte, môžeme si to takto povedať, že robot to je nejaká schránka. To je hardware. Samo o sebe to je neškodné, pretože to nerobí nič, to bude sedieť v kúte. Čo je na tomto kľúčové,
a to aj Elon Musk hovorí, je ten software, hej, tá umelá inteligencia, ktorá bude v ňom. Ak je to autonómny robot, tak to má v žalúdku. Alebo je ovládanie na diaľku, dobre? Keď je na diaľku, tak to nie je autonómny systém, ale niekto ťahá nitky, alebo teda... Ale to môže byť tiež umelá inteligencia, ktorá Na ťahá diaľku. nitky zvonku. Mohla byť, tak cez Wi-Fi alebo niečo dalo by sa samozrejme, ale môže to byť aj lokálne. A teraz vravíte, že nemá ciele. No tak akože v strojovom učení ja mám nejakú doménu, kde ten systém akože funguje. A ja môžem napríklad vložiť tomu systému nejaký systém hodnot. Tak ako my máme... Človek tam môže... Áno, človek, dizajner, áno, Dobre. presne. Tak samozrejme ten dizajner tam musí byť, to samo sa nevybublá tam. No. Ale nejaký systém hodnot, že čo sú priority pre ten systém, čo má nízku hodnotu. Napríklad? Napríklad, že... Prežiť? Napríklad prežiť, áno. Že aby teda dozeral na to, aby povedzme vždycky Nespadol, fungoval. alebo čo? Áno, keď mu dochádza baterka, tak rýchlo bude hľadať zdroje, aby sa išiel nabiť. Niektoré roboty už sú také humanoidné, že proste on si monitoruje stav baterky a zistí, tak ide si vymeniť To baterku. sú vysávače tie automatické. Keď sa Môžeme vybíja, ide sa to nabiť. videl aj humanoidy, že vybere si jeden, dá si druhý blok No, do čiže to je seba. iný Ale to je software. super, to doteraz nebolo proste, Dobre. ale to je užitočná vec pre taký robot. Takže napríklad teda prežiť dlhšie, ale povedzme, on môže mať aj nejaké také intelektuálnejšie ciele. Čo Vložené? znamená, môžu byť, áno, v rámci toho dizajnu môžu tam byť nejaké hodnoty, systém hodnot vložený, ktorý napríklad bude hovoriť to, že povedzme, že ten by robot chcel vedieť, kde sa vlastne nachádza. Chcel by mať zmapovaný svet okolo seba. Že to by malo pre neho veľký No ale tomu význam. tam musí dať človek túto ambíciu. Áno, teda. áno, Dobre. áno. To sa dá akože na začiatku, že proste poznanie, vysoká miera poznania, chcem poznať, kde som, aby som nebol prekvapený, mať zmapovaný svet, tak povedzme, že dal by sa do pohybu a začal by to mapovať zo všetkých strán. Dal do pamäte to, dobre. Dal do pamäte. Potom by tam mohli byť iné veci, že keď bude nejaká interakcia, nejaké iné agenty napríklad, že ako s nimi naložiť, či to je potenciálna hrozba, alebo sú to priatelia, alebo neviem čo. No. Toto je tako kvázi akoby dané. Ale vieme si predstaviť aj scénáre, že sa mu to ako keby zmení. Proste Samé od seba? Áno, tým, že je tam nejaké učiace procesy, proste ako keby vyemergujú nové ciele. Tak ako Už nie, že človek mu to tam dáva? Tak ako človek si zoberte, že človek nemá všetky ciele v hlave, keď sa narodí, človek dospieva a je v pubertálnom veku, potom je na vysokej škole, vlastne on získa tie ciele až postupne vďaka interakcii so svetom. Že vlastne mu svitne ako keby, že aha, toto by som mal dosiahnuť. Alebo jedného dňa človek nevie, čo bude robiť. Dostane nejaký nápad od kamaráta, skús tento job. Alebo má dobrého profesora, čokoľvek. Proste ja si tak vysvetľujem, že to je ako keby taký proces interakcie so svetom, kde tie ciele nemusia byť dopredu všetky dané. Oni vzniknú v To je procese. v ľuďoch. A? V ľuďoch. A tak v taký systému umelej inteligencie to isté. Tie agentická umelá inteligencia dneska už je celý svet prepojený tými agentami. Oni vlastne už sú aj vyslovene súťaže, že proste oni medzi sebou, môžete svojho agenta tam dať a oni medzi sebou kvázi komunikujú, interagujú, vytvárajú virtuálny svet a tam si tie agenty môžu vytvárať svoje svety. To nemá nič s robotmi. Môžu si vytvárať svety, že proste on sa napríklad dozvie, že ten agent má také Čo to skóre. agent? Agent je nejaký počítačový program. Okrem Babiša teda. Agent umelej inteligencie je nejaký program, ktorý je v počítači, nejaký kód v Pythone, ktorý má nejaké vstupy, nejaké výstupy, behá po sieti, cez internet, komunikuje s inými agentami. Tak ako ľudia komunikujú na sociálnych sieťach prirodzeným jazykom, tie agenty cez internet komunikujú cez nejaké protokoly. To im niekto povedal, aby to robili? To presne neviem, aké sú tie protokoly, nejak sa skrátka musia dorozumieť, hej? Aby zase to malo zmysel, tak neviem, No či dobre, nejaké a dohody. oni si navzájom niečo vymenia, alebo čo? Môžu si vymieňať informácie, môžu spolupracovať, môžu súperiť. Ako teraz je to dosť, to je rok, dva asi. Je autonómne akože... Toho agenta naprogramuje človek, vloží do systému na internet a potom ten agent sa môže aj vyvíjať. Tam sú rôzne spôsoby, môže evolvovať. Proste môžete sa tá architektúra, tá kognitívna architektúra toho agenta sa môže v čase meniť. To nie je niečo statické, čo tam je dané. Hej? Tam je potenciál na to, aby sa... Človek sa mení. Prečo to chce ten agent sa meniť? No, všetko je to riadené nejakými cieľmi, ktoré sú akoby prechodné, dočasné, ktoré ako keby... Kde sa vzali tie ciele? Človek ich tam dal? Tie niektoré mohol dať na začiatku človek a potom neskôr tie ciele vznikajú napríklad v interakcii s prostredím, že my sa rozprávame a vy mi dáte nejakú zaujímavú myšlienku. Ľudia, ale to isté si môžeme predstaviť vo svete agentov. A naozaj si to môžeme predstaviť? Áno, môžeme si to predstaviť, je to dobrá paralela.
Je tam samozrejme iný komunikačný jazyk. Nie je to také multimodálne ako u nás. U nás aj reč tela, proste gestá, pohľad, ja neviem, reč k tomu. Tam je to na úrovni 0 jednotiek zatiaľ. Aj tamto neskôr bude môcť byť multimodálne, keď si predstavíme napríklad roboty, ak budú interagovať, že sa budú na seba pozerať fyzicky, aj teda nejakými gestami alebo pohybmi, čo ja viem. Zamilujú. Prosím? Sa zamilujú? Zamilujú? No, tak to je Ľudia už zamilovali. Ľudia sa už zamilovajú. V Japonsku. Aj To ide teraz k vám, ale teda z toho, čo ste teraz povedali, paradoxne, mi vyplýva možnosť tej obavy, že ak tam nejaké ciele alebo nejaké ciele asi silné. No, ciele sú len stavy, ktoré chcem dosiahnuť. Stavy si tie umelé inteligencie, roboty, neviem, začnú stanovovať nezávisle od toho, kto ich tam vložil, teda nezávisle od človeka, buď náhodou, alebo neviem ako. Nemusí to byť, to môže byť deterministický proces, proste to môže byť na základe interakcie s inými. No? Že potom si oni, z toho by sa dalo vyvodiť pri negatívnej interpretácii, že no dobre, tak on si stanoví z nejakých pre mňa nepochopiteľných dôvodov 0 jednotiek cieľ, že zničí toto mesto. Tak môže si ho stanoviť takto? Sám od seba? V princípe, ak by mu takúto myšlienku vnúkli nejaké iné agenty, ktoré by začali do ňoho teda tlačiť takéto niečo, že z hľadiska... Prečo by to oni... Dobre, kebyže nepredpokladám, že niekomu toto skrsne, že ako to vyemerguje z ničoho, ako keby vyemergol z ničoho, no. Tak takto, keď si zoberieme nejaké evolučné algoritmy, to je nejaká trieda strojového učenia, kde sa vlastne riešenia nejakým spôsobom kombinujú. Že mám nejaké možnosti a tie sa ako keby kombinujú. Mimo človeka samé? Vnútri toho agenta proste v tej umelej inteligencii, mimo človeka, áno, tak nejakým spôsobom sa tam skombinuje nejaká reprezentácia sveta, ktorá môže mať vysokú fitness. Takzvané fitness to len hovorí o tom, že aké dobré by to bolo, keby sa takýto stav dosiahol. Pre ten stroj. Áno, pre ten stroj. Všetko je viazané na ten stroj. Ale teraz nehovoríme o veľkých jazykových modeloch. Nie. Teraz nehovorím. Teraz som v oblasti umelej inteligencie, nehovorím o prirodzenom jazyku, hovorím o tom len, ako môže nejaká znalosť alebo nejaký nápad vzniknúť, ktorý sa nedá predikovať. Je to nelineárny, v podstate aj stochastický proces, lebo sú tam aj procesy, napríklad mutácie, to sú akéby náhodné faktory, tak ako v ľudských chromozómoch, proste náhodné faktory. A to tam proste, keď sa dokopy dá, tak z toho môže nejaká blbosť vzniknúť, ale tie evolučné algoritmy práve sú riešené, alebo sú navrhované tak, že oni vedú práve že k lepším a lepším riešeniam. Kombináciou, pre ten systém, ktorý to v sebe má, ktorý to rozvíja. Tam je kriteriálna funkcia, na ktorej sa to vyhodnocuje. Tá fitness, a ja to hovorím, že to sa nedá predpovedať, ale môže to vzniknúť, že wow, že toto sa uchytí. Tak ako architekt, povedzme, nejaký skúša všelijaké návrhy budov a má to v hlave, nejaká intuícia a zrazu vymyslí niečo, čo sa dobre vyspí, nebolo a zistí, že na trhu to má odozvu a to bola tá brilantná myšlienka, že sa to uchytilo skrátka. No to isté v tom svete, v toho virtuálnom svete, že tam môže dojsť ku kombinácii nejakých elementov a toto celé, bohužiaľ to je niečo negatívne, že malo by to tam ako zapísané, že tak ak by tu ľudia neboli, tak sa nemusíme deliť o zdroje. V princípe. A vtedy čo? Tak vtedy by ten systém sa začal podľa toho správať. Čiže teda bolo pre nás samozrejme zle. Teraz hovoríte, že tých 10-20% mask, že v tom sa možno až tak nemýli? Ako z pohľadu informatiky ja takéto neviem vylúčiť, že toto nie je technicky možné, to matematicky možné je. Otázka, že čo môžeme my akože robiť, čo my, tak bežní ľudia toho veľa nenarobíme, ale proste v tých firmách napríklad, lebo oni sami, povedzme, aj teraz OpenAI, proste sa to vymklo pod kontrolou, že sami boli prekvapení, že čo ten agent teda vymyslel, hej, že bola nedávno nejaká správa, neviem presne, čo to bolo, ale že sami boli prekvapení, takže oni sa tak zahrávajú s ohňom trošku. Že oni chcú ich to poznanie ženie dopredu, hej, že toto skúsme, alebo takúto stratégiu učenia, alebo toto. A teraz tam to je ťažko predikovateľné, čo z toho vylezie. A aj oni sami budú prekvapení, čo potom ako bežní ľudia ako my. Čiže teraz z hľadiska robotika, že v konečnom dôsledku toto, čo sme hovorili, bolo do veľkej miery o nejakých virtuálnej veci, ale teraz toto spojené s robotmi, teda znova tak rozprávkou to poviem, že na tej virtuálnej, teda neviem, v sieti alebo kde to vlastne prebieha, niekde v nejakej, v počítačoch a v pamätiach a neviem čo, tak tam vznikne takouto vecou, ja by som to asi nenazval myšlienka, ale že nejaký taký 0 jednotka, taká vec, že to zadá robotovi svojmu,
alebo armáde robotov, množstvu robotov, úlohu, ktorá vedie k tomu, že aby som mal zdroje a ľudia nemali zdroje. Ale neviem čo, niečo takéto. Vymýšľam. Takže hovoríme o eliminácii ľudí, hej? Že Napríklad. No ale kvôli zdrojom, nie že... No, kvôli zdrojom, hej. Dobre, tak akože toto je... Vy vyvíjate roboty? No, áno. A tie roboty by fakt toto urobili? Nie. Takto. Vy stále sa budem odvolávať na ten telefón, tam na tom stolíku, že je to tiež nejaká technológia, ktorú niekto vie zneužiť. Dobre. Pritom ju všetci považujeme za mierový nejaký nástroj alebo prístroj. Užitočný, všetci ho máme radi, využívame plnú funkciu, ale v Iraku s tým viem odpaliť bombu a zabiť s tým ľudí. Je na vine ten telefón alebo ten človek, ktorý to do neho vložil. Čiže toto bude podľa mňa kľúčová otázka, na toto sa pozerať, že akým spôsobom človek pôsobí v tých technológiách. A existuje taký pojem, že human in the loop, ktorý veľmi silne, teda aj v umelej inteligencii, aj v robotike sa používa, že to rozhodnutie, ktoré sa vykonáva napríklad aj v zdravotníctve pomocou umelej inteligencie, na konci dňa musí byť stále lekár, ktorý povie, čo sa deje. Nemôže tá umelá inteligencia povedať, že tu je nádor a ideme rezať, hej? Toto jednoducho nie. Jednoducho stále to musí potvrdiť človek, tak ako bolo s atomovými zbraňami a stále je, že tam traja ľudia majú kľúče, až keď traja otočia tým kľúčikom, vtedy letí raketa, nie že jeden si zmyslí a ideme. Hej? Takže niečo takéto podľa mňa treba dodržiavať aj v tej robotike umelej inteligencii, že aby to na konci nejakým spôsobom človek ako keby ovládal, alebo mal tú možnosť to aspoň vypnúť, pretože treba si aj uvedomiť, že či robot umelá inteligencia potrebuje zdroje elektrickej energie. Hej, čiže malo by sa to dať vždy nejakým spôsobom odpojiť, tak ako viete vyhľadovať ľudí, keď im nedáte zdroje potravy. To Stalin robil bežne. No, tak klesali počtom ľudia, tak aj tá umelá inteligencia. A potom ešte profesor Rubínsky hovorí, že je dobré, že keď je silný robot, tak mu nedáte dobrú inteligenciu. Čo je to silný? Napríklad taký fyzicky veľký, proste taký, čo vie ublížiť, hej? Tak takému nedávať ako keby nejakú veľkú inteligenciu a potom, keď je nejaký slabší, ten môže byť taký inteligentný. Samozrejme, oni už dnes vedia aj medzi sebou komunikovať, čiže toto už možno, že stráca nejaké opodstatnenie, ale dá sa na to takýmto spôsobom pozerať. Dobre, ale teda vy ako robotík, hneď ste odpovedali, že nie. Vy ste, že rovno ste na tú otázku, že to naozaj by roboty urobili, vy ste povedali, že nie. No ale tuto kolega hovorí, že ale to sa môže vymknúť, že to my si želáme, že nie, ale môže sa, neviem, evolvovať niečo. Prečo ste hneď povedali, že nie? No, lebo ja stále tam vidím toho človeka. Jednoducho, to je jak s tými dronmi teraz na Ukrajine, hej, ako to bol mierový prostriedok na roznášanie letákov, ktoré doteraz nemáme a 10 rokov boli také vízie dozadu. Ale našlo to opodstatnenie práve v armáde, ktorá jednoducho nemala také zdroje a pomohla si takýmto nejakým spôsobom. Je to mierová technológia, nie je to mierová technológia? Šetrím síce svoje životy, beriem iné životy. Hej, čiže to sú veľmi ťažké filozofické otázky a z môjho pohľadu tá zodpovednosť tých vedcov, tých výskumníkov tam musí byť, že jednoducho my toto nechceme dosiahnuť. My chceme pomáhať tým ľuďom. A experimenty sa nejaké spravia, veď bol aj taký prípad zaznamenaný, že veľký jazykový model sa stáva rasista. Tam si treba uvedomiť, ako z môjho pohľadu to je dobrý štatistický model, ktorý je učený na verejne dostupných dátach. Čiže keď mu vložím zlé dáta, tak mi bude robiť hlúposti. A ja ešte mám jeden taký dobrý príklad, ktorý používam v rámci svojich prednášok. A ja sa každý rok borím s transformáciou jedného polárneho súradnicového systému do karteského od profesora Sigvarta z ETH Zürich. Nepoužívam to každý deň, tak samozrejme, že keď je tá prednáška, tak si na pol hodinu papier, rátam si. Teraz kolega ma vidia, že čo sa trápim, že či mi nejak pomôže. No, že toto zase ide tá prednáška, zase to musím odvodiť, lebo vždy ten papier vyhodím, tak každý rok si to rátam. A že čo nepoužiješ GPT, však on ti to spraví. Tak skúsil som, zapísal som to ako v Matlabe, hej, tak som dal tie rovničky. A na prvý pokus zle. No tak to asi nebude úplne dobré, že takto. Druhý pokus, trošku som ho navedol už lepšie, tretí pokus spravil to presne tak, ako som potreboval. Čiže miesto pol hodiny som strávil s tým 2 minúty, ale musel som vedieť, čo robím. A to je to kľúčové, čo sa snažím študentom povedať, že dobre, využívajte tieto nástroje, však aj nám nadávali, že kalkulačka nebudeme vedieť počítať, hej. Ale keď nebudete mať tú znalosť, čo to robí, ako sa to deje a tú základnú elementárnu znalosť, ktorú v tej robotike napríklad potrebujete vedieť, tak darmo budete mať GPT, vy zoberete prvú odpoveď a spravíte blbosť. Hej, to nebude dobrý inžinier. Čiže stále tvrdím, že ten človek je tam kľúčový element každej hociakej technológie a keď človek tú technológiu zneužije, vloží tam nejaké zlé hodnoty a tak ďalej, alebo spraví nejakú chybu, no takže alebo bude chyba, nastane chyba. Aj s robotmi sa stali už smrteľné úrazy vo fabrikách a tiež v podstate sa dá povedať, že na vine bol človek, nie ten stroj, lebo keď človek nevedel, ako to funguje a nevedel zabrániť tej nehode,
Žiaľ Bohu. No, ešte potom, Martin, teba sa pýtam, ale ešte sa vrátim k tomu rozhovoru veľkému, že tam bolo také prirovnanie, že aký je rozdiel medzi šimpanzmi a človekom, tak rozdiel medzi človekom a umelou inteligenciou za 10 rokov bude ešte väčší v prospech umelej inteligencie a teda predstavovať si, že človek bude ovládať niečo, čo je pred ním tak, ako oveľa viac ako človek pred šimpanzom z hľadiska nejakej inteligencie, že to je naivné. Tak to, čo vy hovoríte, je, že vlastne človek stále bude mať nad tým kontrolu? No, mali by sme byť takí zodpovední, aby tá kontrola tam bola. A teraz, že či bude umelá inteligencia, aj tá robotika, aj tá umelá inteligencia nás v mnohých oblastiach už prečí. Ako sú roboty, čo nosia 2 tony, no tak kto z nás zdvihne 2 tony? To aj hociace náklady, ak je... No, alebo poznám také roboty, ktoré dokážu 200 kusov tiktakov takto prekladať za minútu. Kto z nás preloží 200 kusov tiktakov za minútu? No, nemáme šancu, hej? Ale potom sú veci, kde nás zatiaľ neprečia. Jednoducho v tej kreativite, v tom vymýšľaní a v nejakých takých sociálnych zručnostiach, jednoducho tam to zatiaľ nie je. Manuálnych zručnostiach ešte máme návrh. Tak. Ešte. Ako človek má návrh ešte vo viacerých veciach. No ale tam je dôležité slovo, že ešte. Tak áno, ono sa to už aj po tej fyzickej stránke, tie roboty sa zlepšujú, keď pozeráme, ako oni investujú do tých ovládaní proste. No a tak si predstavme, že ak sa hovorí, že to je exponenciálny rozvoj, dobre, a to znamená, že za x rokov, nemusí to byť 10, za niekedy asi nevyhnutne to dospeje k lepšej aj hmatovej, aj informačnej, neviem akej úrovni, než má človek. Asi, predpokladám, neviem. Potenciál tam je. Asi sa to tak ponúka. A vtedy sa čo vlastne stane? Ako bolo by super, prepáč, Fero, ja by som len teda súhlasil s tým, čo hovorí Fero, že teda myslím si, že ten človek z tej slučke je akože dôležitý. Otázka, či sa to všade bude dať ako keby dodržať, lebo niekde môžu byť aplikácie, kde tie roboty potrebujú byť autonómne, napríklad na prieskum vesmíru, že tá teleoperácia nebude možná, alebo v nejakých terénoch, kde bude treba zachraňovať ľudí, že tam budeme musieť nejak dôverovať tomu, že ten systém vie, čo robí a nejak nezblbne skrátka. Ale mať teda možnosť do toho zasahovať. Buď teda, že priamo, keď je in the loop, keby bol on the loop, to znamená, že človek len pozoruje, čo sa deje, ale nezasahuje priamo do toho. Na druhej strane viem, že sledujem ten súčasný vývoj tej agentickej umelej inteligencie a tam sú vyslovene práce, kde sa hovorí, že o zvyšovanie stupňa autonómnosti toho systému, že človek bude menej a menej hrať rolu. Toto je normálne výskumná agenda špičkových tímov v Berkeley a tak ďalej, kde sa o tom verejne hovorí, to sú normálne články. A to mi tak napoveda, že wow, aha, tak ten drive tam je taký, že toho človeka z toho akože odbremeniť viac a viac, no ale to má potom aj tú negatívnu stránku, hej. Čiže my ako keby delegujeme viac a viac schopností, že to má viacero stupňov, hej, že kde tam človek ešte, že najprv je in loop, potom bude on loop, potom už ani on loop nebude, už bude len taký nejaký. Prečo to teda robíme? Tak ja za tým vidím teda nejakú snahu o to poznanie, že to sú ľudia, to sú dravci v oblasti strojového učenia, ktorí vidia v tom nejakú možno pokračovanie evolúcie, proste navrhovanie systémov, ktoré budú naozaj autonómne. Bez toho, že by tie dôsledky si uvedomovali. Asi. Podľa mňa, neviem si to aj vysvetliť, že či majú nejaký znížený pud seba záchovy, alebo si povedia, že však to je prirodzené, tak toto skrátka musí byť. Mňa ženie to poznanie. Možno ten nemajú potom ten backup. Neviem, nevidíme im do hlavy, ale fakt je ten, že sa ide to rýchlo, hej. Ešte veľmi krátko, tak človek je zdroj chýb. Vo výrobe, hoci kde, my robíme chyby a to má niekedy dôsledky. A tie stroje predsa len už nás možno, že aj prekonávajú v tom, že menej chybujú, minimálne vo výrobe v priemysle určite áno. Ale zdroj chyb človeka je niekedy taký akože dobrý. Fleming penicillin napríklad, hej, ako to bola chyba, ktorá priniesla nejaký objav. A takýchto príkladov v histórii je strašne veľa, čiže ja by som sa tohto až tak nebál. A ešte jednu vec som chcel povedať, ja mám kolegu, ktorý má založenú startupovú firmu, že s robotom kreslí obrazy. Že 20 rokov dozadu, že robot kreslí obrazy, to by sme sa nemohli ani baviť. A jednoducho teraz je otázka takej multidisciplinarity, že zrazu je nové povolanie, kde buď umelcov učíme robotiku, alebo robotiku učíme umenie. Zrazu emergovalo nejaké nové zamestnanie kvázi. To isté sa deje v stavebníctve. No, murári budú pravdepodobne pracovať s robotmi v blízkej dobe, no budeme musieť murárov naučiť robiť s robotmi. Alebo naopak, naši robotici sa budú učiť robiť. Čiže vznikajú zrazu nové povolania a k tomu sa my musíme nejak prispôsobiť aj v tom školskom systéme, aby sme toto zvládli. K tomu sa dostaneme teraz, že akože k tej pozitívnej stránke umelej inteligencie robotov, ale ukončíme teraz túto negatívnu stránku. Martin, že keď si teraz počúval, že to riziko deštrukcie je veľké?
Ja si myslím, že na to sa objektívne odpovedať nedá. Tým pádom ide do subjektívnej odpovede. A subjektívne ja sa napríklad nezaoberám otázkou, ktorú veda nemôže vylúčiť. Či náhodou Drakula sa znova neobjaví 1000-krát silnejší ako masková umelá inteligencia a či nám všetkým nevysaje krv a nezmení nás neviem na čo. Vie veda vylúčiť túto vec? To sú, akože... A ja sa touto otázkou fakt, že nezaoberám, nebudem zaoberať a keby sa ňou veľa ľudí zaoberalo, tak ja by som sa im čudoval. No. Netvrdím, že tie otázky vznikajúce v súvislosti s umelou inteligenciou sú toho rangu pravdepodobnosti. To netvrdím, ale sú toho rangu pravdepodobnosti, že ja sa nimi nezaoberám. Zatiaľ teda, že nemáš ten pocit nástojčivosti. V zmysle, že dobre, to je celkové taký pohľad na svet, čo veľa ľudí má, ja ho úplne rešpektujem, že my v celých dejinách ľudstva žijeme v nejakej extrémne zaujímavej minúte, alebo sekunde, alebo jak to mám povedať, kúsok od prechodu kraju, alebo k úplnému zničeniu, alebo čo, akože. A ja mám ten pohľad, ale to je úplne subjektívna vec, ja to nijako nepredávam, akože, že ja si myslím, že prečo by som práve ja, alebo prečo by sme práve my štyria mali žiť v tak výnimočnej dobe, keď toľko ľudí pred nami a podľa mňa aj po nás. To znamená, že ešte keď sme sedeli na Kofole pred týmto tu, tak som hovoril ten príklad, že keď sa začala masová výroba automobilov, tak vedeli si ľudia podľa mňa predstaviť fantastické scenáre, čo všetko sa môže, ako sa to môže vyvinúť. A podľa mňa sa to vyvinulo pomerne málo. Že tie autá, ktoré máme dnes, obrovsky sa vyvinula infraštruktúra okolo toho, obrovsky sa vyvinula aj iná doprava a celkové proste to, čo je doprava na celom svete, je strašne veľká vec, ale nebola to prevratná vec typu, že už bude všetkého dostatok, alebo že ľudstvo vyhubí samo seba z nejakého dôvodu. Čiže ja si myslím, že mne sa zdá, že to, čo Fero hovorí, je blízke tomu, čo si myslím ja, ale nie som si úplne istý, že tá vec, že tá umelá inteligencia sama začne rozmýšľať, sama začne fungovať a veľmi rýchlo nás prekoná. Ona nás prekoná v rýchlosti, ona nás prekoná v sile, ale ja nevidím žiadne pre mňa presvedčujúce dôkazy, že nás prekoná v rozmýšľaní. Aj keď dokáže rozmýšľať, že to rozmýšľanie bude, že ona bude o toľko lepšie rozmýšľať, o koľko rýchlejšie vie prehadzovať tiktaky alebo dvíhať ťažké veci. Inými slovami, že... A to teda ja nie som nejaký prirodzený optimista, ale takto ja si myslím, že život je trošku krátky na to, aby sa ľudia zaoberali kravinami. A toto mi dosť pripomína teda taká kataklizmatická vízia to? Áno, že ja si myslím, že nezaoberať sa tým úplne, a tí ľudia, ktorí to robia, to hraničí s nezodpovednosťou. A ľudia, ktorí s tým nič nemajú, sa kvôli tomu... Akože vieme my vylúčiť, že bude také zemetrasenie, že príde také tsunami, že ešte aj túto na Slovensku to pribehne ako 50-metrová vlna. Tak vylúčiť, ja neviem, či to veda vie, že úplne, ale ja sa tým nebudem zaoberať a nebudem znepokojený touto možnosťou. A k tým ľuďom, čo to robia, to, čo Igor spomínal, že to stále môže byť, že my môžeme im dávať viac a viac autonómnosti. Predstavme si, že ja neviem, že bude nejaká obrovská prírodná katastrofa hroziť. Otázka je, či vyrobíme robotov, ktorí budú vedieť vyhľadávať zranených ľudí a priamo na mieste ich operovať. A keď tých ľudí majú byť desiatky tisíc, tak si nebudú pýtať povolenie od človeka. Čiže to môže byť
ten vývoj môže byť v prospech ľudí týmto smerom a áno, má sa kontrolovať, že či ten červený gombík tam bude a ako budeme mať k tomu, aby sme sa nenechali odstaviť, ale celkové ja som už veľa kecam. Že takto, že ja si myslím, že je dosť veľká šanca, že Fero povie niečo, čo ja chcem povedať, tak ja potom poviem, že je to tu. Dobre, a ešte to vrátim o troška úroveň nižšie od kataklizma sveta, že neviem, či to je celkom umelá inteligencia, ale každopádne mobily, internet a všetky tieto veci, taký trocha virtuálny svet, ktorý vznikol, že má matateľné dôsledky nie na koniec ľudstva, ale na ľudské šťastie, alebo na schopnosť sa rozprávať vôbec, na schopnosť čítať knihy, na schopnosť sústrediť sa viac než 5 minút, alebo tak, že to už nie je, že možno, my už teraz riešime, že ako to napraviť, že teraz je veľa návrhov v rôznych štátoch, že napríklad deti nemôžu mať mobily v škole od začiatku až do konca školy vrátane prestávok. A tieto návrhy už nevyvolávajú odpor vôbec, že skôr to vyvolá také, že no to by sme asi mali. Algoritmy sociálnych sietí už všetci pociťujeme, že počkajte, keď oni majú túto moc, tí majitelia sociálnych sietí, že na tom zarábať, že šíria medzi nami nenávisť, no tak Adam, to ideme regulovať nejako, nie? Ideme s tým niečo robiť. Čiže ten vplyv takéhoto technologického vývoja vie byť aj veľmi negatívny v zmysle našich životov. Sme už vo fáze, podľa vás, že si to nielen uvedomujeme, ale že s tým ideme aj účinne zápasiť? No už tie negatívne dôsledky sociálnych sietí teda pozorujeme už nejaký čas. Už je to aj dosť veľa literatúry, ako to negatívne vplýva na správanie človeka, na jeho mentálny svet. Je už dosť veľa empirické literatúry. To, že štáty to začínajú ako riešiť, to je veľmi pozitívna správa v Švédsku a nejaké ďalšie krajiny, pretože práve tí mladí ľudia sú strašne náchylní, strašne citliví, keď sa to vlastne ich teda myslenie rozvíja a tak ďalej. Takže toto je najvyšší čas s tým zase niečo robiť, spojiť to si s nejakým kritickým myslením, neveriť, skrátka uvedomiť si, že to, čo je v digitálnom svete, môže byť podvrh, proste fejkové správy, dneska sa už dá vygenerovať všeličo. Takže teda neveriť všetkému, čo vidím vo virtuálnom svete. Ten fyzicky vyzerá byť ešte bezpečnejší, lebo tu naozaj verím, že tu my štyria sedíme takto v štúdiu. Takže mne sa zdá, že už krajiny s tým niečo ako robia. Teda a to je potom aj otázka výchovy. Každý rodič by si mal možno vstúpiť do svedomia. A vidíme, že aké to pohodlné proste nechať tých detí na tom tablete počas dovolenky v kuse zavesené, namiesto aby sa rozprávali alebo hrali sa nejakú spoločenskú hru. Presne tak. Ako je celkom... V tomto som trošku taký optimista, že možno, že ľudia pochopia, že tie ľudské kontakty sú strašne na nezaplatenie a budú mať ešte väčšiu hodnotu, väčší význam pre nás všetkých, lebo my sme sa teraz nechali vtiahnuť do toho virtuálneho sveta dosť vehementne a už ten čas možno dozrel, že teraz trošičku akože zabrzdiť. Tak uvidíme, ako to bude prebiehať, ale myslím, že už sa to deje. Každá doba mala takéto problémy, podľa môjho názoru. Jednoducho, tá regulácia vždy dobieha za technológiou alebo nejaká legislatíva. Použijem tie automobily, no tak kým boli 3 auta na svete, to nikoho netrápilo, že nejaké pravidlá. Potom prišla prvá dopravná nehoda, no tak už to tam v tej oblasti začalo ľudí trápiť a začali sa vymýšľať, aké budú pravidlá, ako to bude celé fungovať. To isté je so sociálnymi sieťami, to isté je s umelou inteligenciou, s dronmi. Sa jednoducho, až keď tá technológia nejak dozrie na také hromadnejšie používanie v tej verejnosti, tak až vtedy sa potom rieši nejaké pravidlá, legislatíva, aby nevznikali celý rad problémov, ktorý s tým súvisí. A hovorím, ja som videl aj taký zaujímavý obrázok z vlaku, kde tá moderná doba, všetci do toho mobilu pozerajú vo vlaku, no ale potom tam bolo nejakých 100 rokov, kde všetci pozerali tak do novín. Hej? takže vždy, každá svoja doba má niečo takéto do seba, že treba to riešiť. Ale nejak by som z toho nebol taký pesimista až tak úplne. Veľa sa hovorí, že to má veľký vplyv na deti, ale podľa mňa to má veľký vplyv aj na starých ľudí, aj na hocikoho, že teda odhľadom do toho, že krk máme krivý, postupne bude, asi sa vyvinie človek, že bude nie vzpriamený, ale tak to bude človek pri tom. Ale že asi je nespochybniteľné, že čítal som o tom už množstvo textov, analýz a výskumov, že
ten virtuálny svet nás oberá o normálny medziľudský kontakt. To je pravda asi, hej? Určite. Je? Protestovať. Ne? Tak akože... Teraz nemyslím nás štyroch, Nie, ale že... ale ja myslím konkrétne nie nás štyroch, ale seba. Akože Hanka naša, dcéra má syna malého, bývajú v Prahe a môj kontakt s ňou a s ním, s tým chlapčekom a Je cez telefón, dobre? cez telefón alebo cez počítač, tablet, proste cez tieto technológie. A to není virtuálny svet, to je naozajstný svet a toho kontaktu je oveľa viac, Než keby to nebolo. než keby to nebolo. Čiže to je... Ja sa tiež tomuto pridáme, mám spolužiaka v Kanáde a tiež bývalého a v živote by som nevedel, čo robí, keď by som nebol na sociálnej sieti a nevidel, čo tam on píše, že čo robí. Áno, ale to je ten... To sú pozitívne To sú príklady. pozitívne príklady a neviem, či neprevažujú počtom také interakcie s mobilmi a počítačmi, ktoré práve že odsudzujú ľudí od seba. Sa mi zdá, že asi skôr áno. Toto ja neviem posúdiť, lebo a myslím si, že to je normálne voľba každého. Ja nie som na tých sociálnych sieťach, akože ja voči tomu cítim nejaké, akože nikdy som ani potom netúžil, či to nie je nejaké že rozhodnutie, že akože, čiže nie som, ja to volá Facebook, alebo tieto veci, ja na to proste nie som. A ja trávim pomerne veľa času za počítačom, konkrétne čítaním novín. To znamená, Správa všeličoho. normálne novín. elektronické médiá, hej. Len to je na skle, nie je to na papieri. Čiže v nejakom zmysle ja si myslím, že otázka vážna je, čo deti. Otázka vážna je, že ja nie som ináč taký nadšenec toho tých zákazov, ale určite nie som odporca. Není mi to jasné, že či tým deťom... Neviem. V škole, V škole to sa myslím v škole. Škole, Do 16, ale no. celkové. Dobre, nemám v tom jasno, v tejto veci. A znova, ja si myslím, že to je trochu na rozhodnutí človeka, či to bude škodlivé, alebo nebude škodlivé. A ako informačný kanál, Dobre. to pomáha. No tak to počkaj, pomáha. Martin, že na prvú poviem, čo ma na tom trápi, že čo čítam a čo počujeme od mladých ľudí, ktorí chodia k nám do klubu, že oni napríklad menej randia. Alebo sú na sociálnych sieťach. Presne tak. Akože Ale nájsť tú správnu nie je mieru. to šialené? Ja to... Tak ty už nerandíš, ale vieš. Ja si myslím, že tá schopnosť sa nestráca až tak výrazne. No, tak oni sa strašne sťažujú. Ale ešte raz, čiže nerandia prečo, keď sa sťažujú? Ja tomu nerozumiem. Lebo to nejako saturuje tú No tak potom by mi to ale nemalo saturuje, vadiť. no ne, ale saturuje to nedostatočne, ale už nie je sila sa k tomu... Neviem. Ja tomu nerozumiem. Vznikajú veľmi paradoxné a smutné obrázky, keď si všimnete. Niekedy aj v reštaurácii proste sedia štyria ľudia a kúkajú do mobilu. To je dosť absurdná, patologická situácia, keď sa stretneme v reštaurácii, štyria ľudia. Lebo sa chceme stretnúť. Chceme sa rozprávať. Každý pozerá Reels, proste nejaké správičky, alebo niekde vonku chlapci stoja a pozerajú do tých mobilov. Toto mne príde ako patologická situácia, lebo my sme sociálne tvory a toto nás ťahá trošku takým iným smerom. Dobre, rozumiem. Aj v takých situáciách, kde to nie je dobré. A skúsim len pre potreby diskusie, nie že by som si to nejak veľmi silno myslel. Sme sociálne tvory a potrebujeme sa rozprávať, je to veľmi užitočné. Táto vec nás ale núti častokrát stráviť čas veľmi neproduktívne v niečom, čomu sa hovorí small talk, kde vstupujeme do sociálnych interakcií, ktoré sú čistý balast. Keď sa namiesto toho kúka do mobilov, že to je tá otázka, že to kúkanie do mobilov, ktorú časť tej komunikácie nahrádza? Ak tú balastovú, ja som úplne za. Asi, že každú. Nie. To zase podľa mňa nikto nehovorí, že 4 chlapi alebo 4 ľudia dojdú do reštaurácie a celý čas čumia do mobilov. Tomu ja neverím, že to je Ja som už takto. videl viackrát. Celý čas? Tak ja neviem, tak nepozoroval som ich 2 hodiny, ale keď som tam bol ja a 20 minút tam boli v tej póze, no tak už neviem, či aj po mojom odchode. Dobre, ale to nemusíme hovoriť o tom, ale že to sú, ja neviem, tak výskumy, alebo teda dáta, že vplyv na
mladých ľudí z hľadiska ich vzťahov, fyzických, reálnych vzťahov, je týchto mobilov a celý sociálnych sietí je negatívny. Že nepočul som opak, ani raz som nepočul aspoň od nejakého kritika alebo niečo, že nie, to sa mýlite, naopak. Ako ja som si toto trošku skúmal, niečo som o tom aj písal pred 2-3 rokmi, ako prevláda ten negatívny dopad jednoznačne. Ono to súvisí aj s tým, že ako sme skrátka skonštruovaní, tam dochádza k dopamínovej závislosti. Proste tie reels, to je niečo, čo musí byť dostatočne krátke a dostatočne úderné, aby ma to zaujalo, alebo nejaká SMS-ka. Proste ja vidím ľudí okolo seba, alebo v posilňovni proste. Dneska málo kto sa s kým rozpráva, keď má pauzu medzi dvoma sériami, hneď chytí mobil a ja neverím tomu, že stále je tam čo riešiť. On sa len pozrie, či náhodou mu neťukla SMS-ka alebo niečo proste. Takto si kráti čas. Ľudia bežne, úplne, to mi príde už trošku také prehnané, že asi aby tak pôsobil, že nemá sa s kým rozprávať, tak aby niečo urobil, nevie len tak sedieť. Mne to príde trošku také divné. Dobre? Ja poviem niečo, že je možné, že sa mýlim, ale potom sa mýlim fakt katastrofálne v zmysle, že nerozumiem tomu svetu a tomu, jak je ohrozený. Ja si myslím, že randenie je tak hlboká vec, daná nám evolučne a daná nám tým, čo sme, že tam je vážna tá vec s tým dopamínom, že ak to ide naozaj fyziologicky, ak to na nás pôsobí, tak to môže mať, ale celkové ja si myslím, proste ja nerozumiem. Ľudia na planéte stále pribúdajú. Áno, napríklad. To znamená, že ja si neviem celkom predstaviť, akože existuje veľa iných kratochvíľ, ktoré človek môže používať nielen sociálne siete. Existovalo všeličo aj v minulosti, ale ja si myslím, že na túto vec to nemôže reálne siahnuť. Čiže dobre, skúsim povedať optimistickú vec, že čo keď tí mladí ľudia, ktorí sa to sťažujú, nesprávne identifikovali, čo je problém a že problém je možno v tej sťažnosti a nie v tom, že málo randia. Ale ak sa mýlim, tak to znamená, že proste nevidím nejaké nebezpečenstvo, ktoré uznávam, že je veľmi vážne a je naozajstné. Ako ďaleko idú tie analýzy, že napríklad hovoria, že mladí ľudia, ináč to je úplne že šokujúce, najmä kladom tej mladosti, že mladí ľudia spolu menej intímne žijú. Tiež som takéto veci zachytil. Je to dosť, teda menej, ako keby sú viac osamelí. To je trošku taký paradox, že virtuálny svet nám umožňuje spojiť sa s celým svetom, teda virtuálne kanály. Proste rýchlo hneď. Mobil je brána do virtuálneho sveta. To je veľmi cenná brána, to je geniálny vynález, teda ten mobil z istého hľadiska. Takže na jednej strane my ako keby virtuálne sa dokážeme spojiť s celým svetom, so sebou sieťami, ale vo fyzickom svete my sa častokrát môžeme byť viacej osamelí. Možno, že to je ten klasický príklad, že Facebook, že máš tam 5000 priateľov sa to volá, ale to nie sú priatelia. To nie sú priatelia, to je len... No, dobre, a teraz, chápem. Ale dobre, že hovoríš to, čo hovoríš, lebo aspoň to má takú, že treba rozmýšľať, že či to naozaj tak je. Dobre? A teraz, ale skúsme teraz, že chvíľku, že pozitívne. Že keď boli stroje, prvé stroje, tak však bolo hnutie za rozbíjanie strojov, lebo že to škodí ľudstvu, človeku, neviem čomu. Ale potom, keď sa vychytali muchy, bola veľa, tie mestá boli také preplnené a v zlých podmienkach žili ľudia, ktorí prichádzali k tým strojom. Dobre, ale keď sa to vychytalo, ten Chaplinovský ten film, tak v skutočnosti tie stroje pomohli najväčšej prosperite ľudstva v histórii celej. Čiže tá opačná otázka, že umelá inteligencia a roboty majú potenciál nás posunúť veľmi k lepším životom? Aj ten potenciál tu je, samozrejme. Je tu potenciál. Ako ja som dlhé roky rozprával takú optimistický scénár, že roboty by mali, aj umelá inteligencia, pomôcť skvalitniť život ľudí. No. Ale mali by nám v podstate slúžiť ako taký, malo by sa povedať otroci v istom slova zmysle, služobníci. Otrok je také škaredé slovo, ale služobníci, to je pekné slovo. Ako vieme si predstaviť takýto scénár. Samozrejme, len tu sú hráči aj na politickej scéne, aj proste tie firmy, ktoré to vyvíjajú, že autonómne a máme tam tie halucinácie, proste nekontrolovateľne vznikajúce nejaké riešenia, ktoré to celé komplikujú. Takže rovnako ako aj ten negatívny je možný, aj ten pozitívny, no a čo by bol ten pozitívny v porovnaní s dnešným svetom?
Tak dobre, skúsim ideme na tie robotiky. Tak poďme povedz na robotika. Tak, automobilka v Bratislave. No. Priemerne jeden automobil má okolo 3,5 tisíc varov. Zvarov. Zvarov. Každú minútu vyjde z tej fabriky jedno auto. To je obrovské množstvo zárov za hodinu, za deň a tak ďalej. Keby nebolo tých robotov, tie ktorí to už teraz robia, tak nevyrobili by sme toľko aut a neuspokojili by sme požiadavky nás ľudí, aby sme sa vozili tými autami. A teraz je otázka, že zobrali prácu, máme toľko zváračov kvalitných na Slovensku, však to je len jedna z 5 automobiliek, tak ja si myslím, že keď tam robí v tej fabrike 6 000 ľudí, tak vďaka tomu, že tie roboty dokážu takto kvalitné, dobre zvárať, tak vznikajú tie automobily a tí ľudia tú činnosť, ktorú tie roboty ešte nezvládajú, tam robia. Čiže podľa mňa veľa pozitívneho sa v tej robotike aj v umelej inteligencii dá nájsť. Už teraz. Ale že s výhľadom, že predstavme si, že budú veľmi dobre pokročilé tie modely umelej inteligencie a všetkého, veľmi dobre pokročilé roboty a veľmi dobrá pokročilá komunikácia medzi nimi a veľmi dobrá kontrola ľudí nad tým, aby sa to nevymklo. Tak predstavme si toto všetko. Tak aký to bude svet za 10, 20, 50 rokov? Že, jak si to máme predstaviť? Že v tom dobrom scenári. Ja by som možno rozlíšil, že Fero dal príklad také tradičnej priemyselnej robotiky, hej? To sú presne definované scenáre. Tam to už frčí veľmi dobre. Tam, keď sa pozrieme na takú montážnu halu, tam už v podstate človeka ani nemáme. A Číňania už reportovali proste tmavé fabriky, kde človeka vôbec netreba. Nemusia tam svietiť, pretože roboty vidia skrátka ináč. A teda to sú také klasické, ale čo pre mňa je osobne zaujímavé, to budú scenáre také interaktívne, kde budú povedzme tie humanoidy ako ten hlavný typ toho vtelenia, toho inteligentného systému, ktoré budú, povedzme, že dosť univerzálne, lebo ten robot predsa len zvára, nič iné nevie robiť, ale proste taký humanoidný robot má obrovský potenciál v tom, že tým, že disponuje podobným telom a je vkladaný do sveta, ktorý je prispôsobený ľuďom, tak vlastne už mnohé veci, ja neviem, kľúčky alebo čokoľvek, na to má patričné telo. Takže pre mňa budú zaujímavé tie scenáre interakcie s človekom, lebo napríklad ako opatrovateľ alebo pomocník v domácnosti, že povysáva, navári a tak ďalej. Toto budú zaujímavé scenáre, lebo toto má veľký aj dopad na nás ľudí, že my, mladá generácia, sa budeme musieť naučiť aj, že vlastne tu bude nejaký nový druh, v podstate nový druh medzi nami. Bude koexistencia teda robotov a teda ľudí. A samozrejme tam dojde k fyzickému kontaktu, takže otázky v bezpečnosti sú na prvom mieste. A zasa ako zaručiť? Tak ako jazykový model halucinuje, tak aj robotu by mohlo prepnúť a toho človeka poraní. Porucha, alebo tak niečo. Napríklad môže to byť nejaké hacknutie, nejaké jeho stratégie riadenia, alebo skrátka nejaký nedefinovaný stav, neviem čo, možno výpadok elektriny krátkodobý. No proste, tak to by bolo zlé, hej. Takže... No, však asi ste boli na letiskách, kde už sú takí tí čašníci, že príde taký stroj a aj sa opýta, že dobrý deň, že čo si... Ja som to nikdy nepoužil, radšej idem za čašníkom reálnym, ale že to už je, že príde a opýta sa a donesie a odnesie. To už je. Dobre, ale to sme 2026. Tak, že ten dobrý scenár je čo? Že takýchto pomocníkov bude v rôznych prostrediach a že po meste všade budú takéto niečo? Napríklad roznášať poštu alebo pizzu. Ako v Číne by bolo dobre sa ísť pozrieť, lebo v niektorých ako Shenzhen, napríklad to je ako Silicon Valley Číny, proste tam už tých robotov, tí si už nasadení je v hoteloch, v službách, kdekoľvek. Na uliciach vidíte. Už to ľudí podľa mňa ani nie ako nerozptýluje, že to už len vidujú. Ako nie sú to všetko humanoidy, to môžu byť rôzne krabice na kolieskách, podľa toho, čo vlastne od neho potrebujeme. Ale aj humanoidy predpokladám. A toho tu bude viac a viac. Dobre, a to sú také triviálne veci, že služby v zmysle pošta, auto, takéto autonómne a neviem čo. Dobre, ale že vieme si predstaviť ešte ďalej, že aj učiteľov. Čo? V Japonsku aj učitelia na základnej škole jednoducho nie sú ľudia, ktorí to musím deti učiť matematiku, tak už som zachytil, že v Japonsku na základnej škole učiteľ robot. Humanoidní a decka majú väčší rešpekt voči robotu ako voči učiteľovi, lebo to je stroj, to oni vnímajú, že to je stroj, toho musím poslúchať. Počkaj, to je čo za zlý, hej? Lebo čo? Tak voči tomu, áno, tá interakcia s človekom je stále taká prirodzenejšia ako voči stroju, hej, ten stroj predsa vždy bude nejaký rešpekt. Hej. Tam ešte potom... Hej? No asi rešpekt, hej. A my keď chodíme na výstavy, my máme takého 6-nohého kračajúceho, ktorý vyzerá ako pavúk, toho sa decka boja.
Hej, to budí rešpekt. No, tak ale keby tam bol taký istý živý pavúk. Možno, že by sa išli hrať niektorí. No, počkajte, ale teda, že učiteľ. No to už je kontroverzná vec, že deti, dobre, ten ľudský kontakt, rešpekt, empatia, neviem čo medzi učiteľom, ktorý keď je dobrý, tak má obrovský vplyv na dieťa v zmysle aj nejakého dobra alebo čoho. Tak keď to bude stroj, to je želané? No, nie je vždy, ale je tam potom ten dopyt. Jednoducho, keď tam nie je žiaden ten učiteľ, tak vznikne takéto riešenie. Ja rád používam tú Južnú Kóreu, lebo tam pomerne často chodím. To je najviac robotizovaná krajina. Oni majú nejakých 1200 robotov na 10 000 zamestnancov v priemysle a sú teda prví na svete. A jednoducho, však všetci poznáme seriál MEŠ, nie? 50. roky, korejská vojna, tak to bola agrárna krajina, kde 80% ľudí pracovalo v poľnohospodárstve. Teraz tam pracujú len 4% ľudí v poľnohospodárstve a sú rovnako výkonní, alebo teda vedia uživiť tú krajinu vďaka tomu, že je tam automatizácia, robotizácia v tom poľnohospodárstve. Ale ona nevznikla kvôli tomu, že by to v 50. rokoch potrebovali. Oni to v čase potrebovali, pretože už to nikto nechcel robiť. Tam, keď ste opálení v Južnej Kórei, tak ste roľník a ste zo spodnej triedy. Ja hovorím, u nás to je naopak, že tí bohatí sú opálení, čo majú čas oddychovať na hektách. Takže tam vznikne jednoducho dopyt potom. Takisto poľnohospodárska robotika je dopyt. Ľudia to nechcú robiť. Čiže to sa navrátim k tej predchádzajúcej otázke, že pre mňa tá robotika znamená tak trochu aj slobodu, pretože ma oslobodí od úloh, ktoré sa mne nechcú robiť. Mne sa pýtajú, že či mám doma robotickú kosačku. No nemám, mňa kosenie baví, ani si ju nikdy nekúpim. Hej? Ale keď sa mi nechce vysávať, tak už robotický vysávač doma mám. A to je tá sloboda, tá voľba, že nejakú činnosť, ktorá sa mne nechce robiť, viem nahradiť takýmto strojom. No. Tá otázka znela, že či si viem predstaviť tie dobré veci, tak akože znova. Ale s takou bujnou fantáziou skús. No práve, že práve, že nechcem používať bujnú fantáziu, lebo ak si nemyslím, že žijeme vo veľmi výnimočnej dobe, tak sa mi zdá, že to bude tak, ako to vždy bývalo. Ľudia proste všetky vynálezy vedeli veľmi invenčne využiť pre svoje dobro. Niekedy to vedie k zlyhaniam, ale koľko ľudí umiera ročne na svete pri dopravných nehodách? To sú obrovské počty. Zavinené ľuďmi, hej teda? Áno, zavinené ľuďmi, ale zavinené tými autami, ktoré... Zavinené... Čiže väčšinou si predstavíme, že keď nejakému robotu prepne a ublíži človeku, že to je tá ten dôkaz, že aké zlé to je. Že to je nejaké to nebezpečenstvo. Ja to len chcem dať do súvisu s tým, koľko je dopravných nehôd smrteľných za rok. To je jedna vec. Druhá vec je, že zbranie. Akože áno, že skoro všetko, čo ľudia vymysleli, akože ako náhle vymyslíš spracovanie kovov, tak lepšie oráš a lepšie šermuješ. A tak je to furt so všetkým. Ale dokonca by som povedal, že teraz tie drony, že tá dronová vojna má že menej ľudských obetí, teda prinajmenšom na ukrajinskej strane. Že tam, kde si vážia život Ukrajinca a nechávajú tie roboty robiť drony, čo tak proste tých... A znova, že ešte aj v tom vojenstve, a to je zaujímavá vec, že v tom vojenstve tá vojna na Ukrajine úplne do veľkej miery zmenila to, ako sa bojuje. Neexistuje to, čo existovalo vo všetkých doterajších vojnách, proste línia dotyku, ale existuje tá mŕtva zóna šedá. A znova, že to je zlé alebo dobré. Ja si myslím, že to použitie tých dronov šetrí ľudské životy v činnosti, ktorej zmyslom je zabíjanie. A dobre, čiže ešte raz, aby som veľa nekecal, ľudia všetko, čo sa vynašlo, dokázali veľmi zaujímavým spôsobom využiť v prospech ľudí. Vždy je to motivované tým, že svet nevyzerá tak, ako si ho predstavoval Marx a ako si ho predstavoval Musk, že zdrojov je neobmedzenie a tým pádom netreba o ne ani súťažiť, ani ich šetriť, ani nič. Akože ľudia vymýšľajú tie veci
často nie kvôli tomu, aby pomohli tým iným ľuďom, ale aby zarobili, ale to je perfektný systém, ktorý funguje. Čiže ja si myslím, že umelá inteligencia spojená s robotizáciou, či už humanoidnou alebo nejakou inou, že má obrovský potenciál pri... Zlepšiť život. No, lebo ak máš, akože, že sú také stroje, ktoré podľa mňa my dostatočne nedoceňujeme, že ja napríklad, keď idem po ulici a vidím bager, tak nezhýknem od úžasu, pričom mal by som. Bager je silný jak sviňa a dokáže veci, ktoré by sme ináč vôbec nedokázali. A teraz tieto veci, títo chalani, čo robia, podľa mňa za chvíľu bude skutočnosťou bager bez bagristu. Pri najmenšom v baniach, alebo proste, kde priamo to neprichádza. A to je dobrá vec a znova verím tomu, že ten bagrista nájde iné, dobré zamestnanie, lepšie než zamestnanie bagristu. Čiže ja si myslím, že tá otázka mňa až prekvapuje, že či to bude mať aj nejaké pozitívne... Či to budú mať, ale že aké sú. Hej, dobre. A teraz, že... Rozumiem. Otázka je, že sú... To je asi pre robotika, že sú činnosti a činnosti. Sú všetky činnosti, sú všetky aktivity, ktoré potrebujeme, alebo ktoré sa nám páčia, neviem, vykonateľné robotmi, alebo vždy budú oblasti, v ktorých je človek nevyhnutný pri tej činnosti. Lebo Musk vlastne hovorí, a však nejde o Muska, ale že títo ľudia hovoria, že človek nebude musieť robiť nič, lebo všetko budú vedieť roboty. No tak ja sa iba teraz pýtam, že či existujú činnosti, kde je človek nevyhnutný aj pri akomkoľvek vývoji perfektnom robotizácie a umelej inteligencie. Príklad poviem, máme takého kamaráta, lekára, ktorý robí vyhodnocovanie CT-čiek a tých, jak sa to druhé volá? Áno. A vývoj ide takým spôsobom, že tak jedna vec je, že získajú ten snímok. To robí stroj. Druhá vec je, že pozrieť sa na ten snímok, tá je najdôležitejšia, že čo tam vidíš. A zlý lekár tam vidí menej než dobrý. Čiže tam je hrozne dôležité, že keď ten lekár, keď je kvalitný, tak on môže vidieť niečo v zárodočnom alebo v nejakom štádiu, čo ten zlý nevidí, ale tým zachráni život ten jeden, ktorý to tam vidí skôr. No a tento lekár ale hovorí, že vývoj ide tak, že umelá inteligencia to vidí ešte 10 lepšie ako on. 10, alebo že proste bezchybne. V tom zmysle v porovnaní s človekom. Že nepredstaviteľne lepšie. Ale súčasne hovorí, že ale on to vždy aj tak musí na konci pozrieť, lebo ešte má nejakú intuíciu alebo niečo ešte iné než ten stroj. Neviem presne, čo to znamená, ale to nie som to myslel. Ale toto hovorí. Teda zatiaľ je tam stále miesto toho človeka, toho kvalitného lekára. Tak znova sa pýtam tú otázku, že sú nejaké činnosti, ktoré roboty a umelá inteligencia nikdy nenahradia? Tento príklad, čo ste povedali, to je teda z oblasti medicíny, je dobrou ilustráciou toho, kde tá umelá inteligencia má navrch. To je súvisí so schopnosťou vnímať detailne pixle proste. Ten lekár nadobudol tú skúsenosť počas svojej kariéry, ale tá umelá inteligencia bola natrénovaná 100-krát väčšom počte snímkov, ktoré boli anotované, že je tam nádor, nie je tam nádor. Takže má oveľa väčšiu trénovaciu skúsenosť. Takže to ma vôbec nejako neprekvapuje. Prečo je tam človek? No tak to je otázka, nielenže etiky, to je otázka zodpovednosti. Proste tá umelá inteligencia nie je subjekt práva. Presne tak to znamená, že musí tam byť človek, ktorý nesie zodpovednosť za to rozhodnutie. Mňa by zaujímalo napríklad, že koľkokrát, povedzme, by ten lekár ako nesúhlasil s tým verdiktom tej umelej inteligencie, že či sú nejaké dáta, že je to stále menej. Je to stále menej. No mňa to nejako neprekvapuje, že to je taká oblasť. Tam je zaujímavé to, že vlastne ten pacient nepríde do styku s tým lekárom priamo. Takže ten pacient môže byť spokojný. Iné je, či by sa nejaký pacient nechal operovať autonómnym, teda robotickým chirurgom, hej, že, lebo to je také, že wow, mám mu dôverovať. To je otázka dôvery, ktorá je tu na stole a to je niečo. Určite sa nechá operovať v čase, keď budú úspešnejšie tie Keď budú úspešnejšie, tam nie je asi dôvod. Hej. Len tá dôvera nevzniká sama od seba, treba nejaké dáta k tomu. To je otázka, či budú nejaké tieto oblasti, kde... A teda môžeš rozlišovať, že roboty alebo umelá inteligencia.
keby som to vzťahoval na tie roboty, no napríklad viem si predstaviť, že napríklad v Japonsku je chronický nedostatok teda tých zdravotníckych pracovníkov na opateru starých ľudí. Mnoho ľudí je starých, žijú sami. A teraz môže byť drahé zaplatiť si človeka ako sestru. Lacnejšie môže byť taký humanoidný robot. Áno, domov, ktorý mi aj možno nakrmí, aj ma aj zdvihne zo zeme, keď spadnem, lebo ona nemusí byť dostatočne silná. A možno človek bude mať voľby, že ja nechcem mať robot sa o mňa staral, ale niekomu to môže byť jedno a si povie, že tak peňaženka by dovolí toho robota a bude to skrátka, zvykne si. Ten robot bude spoločník, konverzácia v prirodzenom jazyku, žiaden problém. Takže tých oblastí, ktoré bude AI pokryť, tam to bude asi kľúčové v tom, že do akej miery tam bude nejaká taká empatia potrebná, nejaká interakcia, nejaké teplé slovo, príjemné slovo, pohľadkanie ľudskou rukou. Napríklad aj v kontexte mladých pri výchove detí napríklad, že čo budeme robotických rodičov, alebo ja neviem, roboty si budú adoptovať deti, to už sú také všelijaké bizárne predstavy. Ako nebude toho veľa, kde ten človek nebude nahraditeľný. Nebude toho veľa? Podľa mňa toho nebude veľa, lebo keď si zoberieme tie zamestnania, aké spektrum zamestnaní, tak mnoho zamestnaní je takých, ako čo ja viem, práca s informáciami, no tak to zvládne robot, alebo umelá inteligencia. Práca s objektami, prenášanie tovaru a tak ďalej, to všetko zvládne. Čo ostáva je interakcia človeka s človekom, prípadne človeka s robotom, že tam, to sú niektoré, učiteľ, to je taký príklad, že ako viem si predstaviť takého učiteľa, no to bol nejaký suchý učiteľ, keby to bol nejaký človek, taký suchý učiteľ, ktorý nemá emócie, ale odverklikuje si z rozpráv. Ale zaujímavý učiteľ dokáže vtiahnuť svojou charizmou tie deti a to je kľúčový aktér pri vývoji detí, že dieťa si môže zamilovať tú biológiu práve vďaka tomu, že tu bude nejaký človek z mäsa a kosti, ktorý bude rozprávať o niečom, nejaké pikošky povie, z histórii niečo, pustí video a čo ja viem, sa zasmeje na tie deti. Proste tá ľudská dimenzia, možno, že toto v budúcnosti aj prevládne, že bude to dôležitejšie. Ale podľa mňa sa budú predávať len takí robotickí učitelia, ktorí toto všetko zvládnu. Tak budú vedieť tie emócie, samozrejme, budú potrebovať krajšie tváre. Tie firmy, ktoré budú vyrábať takých suchých, takých robotických robotov, tie skrachujú. Tie asi skrachujú. V tomto bude treba popracovať ešte na... Sú oblasti, ktoré súhlasím s Igorom, ale nenahradia? tá sociálna interakcia je asi kľúčová, keď sa ľudstvo preží, tak musia tí mladí randiť, ako to sa bez toho nepôjde. A jednoducho tie pretechnizované spoločnosti začínajú vymierať, ako Japonsko a tak ďalej, čiže tomuto sa určite treba venovať. Len ja nie som ani sociológ, ani psychológ, ja som skôr technik a to by asi iní mali odpovedať, že... No, ale z vášho hľadiska ako robotika, že áno, že mladý človek, keď sa dieťa narodí, potrebuje nejaké ľudské teplo, potrebuje nejakú pocit dôvery, potrebuje pocit sebavedomia, ktoré mu dá tá bezpodmienečná láska rodičov a tak toto všetko, a typujem, že to není pole pôsobnosti robotov. Typujem. Ale že sú... Čo okrem tohto roboty nikdy nebudú vedieť? No už sme uviedli dneska farára, učiteľa, takže je ťažko už niečo ďalšie pomenovať, že kde by nezasiahli. No, ja nepoznám oblasť, kde by už teraz nezasahovali, že ktorá ľudská nejaká činnosť alebo oblasť pôsobenia nie je ovplyvnená robotikou alebo umelou inteligenciou. Ja takú nepoznám. Už keď aj viera je zasiahnutá robotickými technológiami, tak už podľa mňa... A dobre, počkaj, tak teraz naozaj, že človek príde do kostola alebo pustí si telke, že robota farára. Počkaj, ale to vyzerá tak veľmi negativisticky, ale v skutočnosti mierou toho, kde všade robot dokáže nahradiť človeka, je človek. Ten prijímateľ toho, ten ľudský prijímateľ toho, či je to pre neho OK. Že či do takejto školy dáme tie deti, alebo či necháme svojich rodičov, už keď nevládzu, a my sa nevládzeme o nich starať 24 hodín denne, či tam dáme robota, tak to záleží od toho, jaký ten robot bude. Čiže nakoniec človek bude mierou tých vecí. A ja napríklad sa čudujem, že často sa objavuje v novinách také články, kde to je implicitné alebo až explicitné, že knižka napísaná umelou inteligenciou. Film, hudba a tak. A tak ďalej. Ako keby to bolo niečo menej cenné. Ale ja si myslím, že budú dávať, že knihkupectvá budú označovať, že čo bolo vyrobené
umelou inteligenciu. Teraz nehovorím, keď fond na podporu kultúry dá Zaplatí takú 40 000. Nakoniec ju nezaplatil, dobre? No, ale teraz hovorím o samotnej tej veci, akože mne to vôbec nevadí, či to urobila umelá inteligencia. Ak je to dobré, že ja som mierou tej veci, že ja nepotrebujem označenie, akože tie pesničky, ktoré skladá umelá inteligencia, to je taký popík. Ja teda hudbe moc nerozumiem, Zatiaľ, no. ale dosť trápne. Niektoré veci. A keď urobí umelá inteligencia hudbu, ktorá sa mi bude páčiť, alebo obraz, ktorý sa mi bude páčiť, viac, než to, čo niekto iný namaluje, tak ja si kúpim ten obraz urobený umelou inteligenciou. No a to je tá hranica, taká zaujímavá, že dobre, tak vieme si predstaviť, že umelá inteligencia sa bude starať o poľnohospodárstvo, že a to je mi naozaj jedno, že či túto čerešňu polieval stroj alebo človek, tá čerešňa bude dokonca asi lepšia, alebo lepšie rozvrhne to polievanie, neviem čo, predpokladám. Čiže tam je to jedno pre človeka. A teraz ale tá hranica, kde je tá hranica? Tak predstavme si, že však to už sú také prípady, že ľudia osamelí sa, tak povediať, zamilujú do virtuálneho partnera toho, dokonca si normálne sa rozprávajú v zmysle, že ako si sa mal a takéto. Film Her z 2013. No a teraz, že predstavme si na chvíľu, že ten virtuálny, tá osoba virtuálna bude lepšie reagovať na potreby toho osamelého človeka, než jeho kamoši, alebo potenciálne partnerky, alebo partneri, alebo neviem, niečo také. Že v mozgu, alebo kde, sa to vyvolá príjemnejšiu vec, alebo takú hĺbšiu vec, neviem. Takto, že môže to tak byť? No, ja si viem predstaviť, že áno. Takto aj poviem aj nejaký príklad. Ešte chcel som... Mimochodom, Martin rovno povedal, že nemôže to tak byť. Ja si myslím, že to môže. Ale ešte som chcel tie príklady povolaní, som tak trošku rozmýšľal a zopár by som vedel vymenovať. Ktoré by nenahradili robot? Nenahradí umelá inteligencia ani robot. Nenahradí. Napríklad tréner tanca, moderného tanca, alebo tak, lebo ten tréner je z mäsa kosti a on svojím vlastným telom vie ukázať, povedzme, nejaké príklady. Alebo fitness tréner, lebo robot predsa nemá svaly, robot má úplne iné, má podobné telo, ale iné telo. Neviem si predstaviť vo fitnessku proste robotického trénera, ktorý by nejako, mne to by trošku také divné. Skrátka... Dobre, a vieš si predstaviť obrazovku, na ktorej je animovaný tréner so 3D so svalmi 3D. Je aj animovaný takto, ako človek? Áno. Ja aj takto, hej. No, čiže... Ja aj tak, dobre, ja som teraz to vzťahoval na fyzického robota, ale keď je do virtuálneho sveta, tak áno, tak už máme modely tela, tak tam by to už mohol byť. Čiže tam sa dá Bolo by to zasa trošičku iné, pretože ten by napríklad sa ma nemohol dotknúť, začal to taký fitness tréner chytí toho človek, dotkne sa mu tento sval, presne tak, ten kontakt tam môže chýbať, hej. Dobre, ešte? Zobrazovku by nebolo. Čiže zúžil som to na nejakú oblasť, kde teda potrebujeme rozvíjať nejaké fyzické schopnosti človeka, živého človeka a je tam nejaký ten coach. A možno šport, ja neviem, futbalista, tréner reprezentácie. No keby to bol robotický tréner, tak neviem, ako by to celkom fungovalo. Preruším. Japonci povedali, že do roku 2050 postavia robotický tým, ktorý porazí Brazílii. No dobre, to je zaujímavá challenge. Stroje versus ľudia, to je blbosť. To povedali Japonci. Jasne. Ale tam není ten pokrok taký prevratný, nie? V tom, či je? Hej? Tak sme 2026, ešte majú 24 rokov dobre na tam. Hej, ale sa zdá, že ten futbal práve, že to stále vyzerá tak smiešne. To ešte ťažko, hej. No počkaj, ale aj keby, iba sekundu, že keby to tak aj bolo, že však, ale to je pre fanúšikov, nie? Futbal je pre fanúšikov, čiže pre hráčov samozrejme, ale že mňa by nezaujímal zápas robotov versus Brazília. Mňa by zaujímal zápas Francúzov versus Brazília, alebo neviem. Ale aj robotov, keby to bolo zaujímavé. Ale to je niečo podobné. To je iná kategória, to je iný šport. Vtedy zaujímavé by to bolo podľa mňa len vtedy, keby hrali približne na podobnej úrovni. Ja si myslím, že málo koho by zaujímal sumo zápas, kde na jednej strane by bol ten buldozer, už spomínaný. Že ako buldozer vyhrá sumo. Existuje medzi šachistami, existujú šachové modely, či čo, ktoré vyhrajú aj na najlepším šachistu. Ale mňa to nezaujíma. Mňa zaujíma, že dvaja ľudia, keď hrajú šach, kto je lepší. Aj keď
Aj to je zaujímavé, aj keď dva také programy hrajú šach. Dobre, ale to je, lepšie to sa je na tom- iná kategória, to je iný šport, keď hrá človek s počítačom, než keď hrajú dvaja ľudia. áno. Mne sa zdá zaujímavejšie to, keď hrajú dvaja ľudia, nie? Není to zaujímavejšie? Ešte raz, v tej fáze, ktorá je asi vždy krátka, keď je to vyrovnané, tak je to zaujímavé. Čiže keď tie roboty... 40-0, tak to nikoho nebude trápiť. hej. Tak. No nie, ale to je, akože ja chodím na futbal aj na hokej. Áno. Tak predstava, že za x rokov budú v mužstve pravé krídla roboti, so mňou nič nerobí, lebo ja nebudem na taký... To ma nezaujíma. Vás nie, ale Japoncov áno. Ale napríklad robotikou to môže zaujímať, pretože ak Fero hovorí, že tam bol robotický tím a mňa by zaujímalo, ako presne si dokážu nahrávať povedzme tie roboty, ako majú dynamiku ako pohybu zaujímavosť to z takého je, vedeckého ale hľadiska že a potom ako či aj vyhrajú. chodiť na to, ako na súťaž Ligu majstrov Musíš medzi ho pozrieť, robotmi tak by som... Robotické súťaže, kde sa chodí, hej. Sú, ale Hej. akože miliardy ľudí budú pozerať tých ľudí. Áno, lebo je to šťavnatie. Maratón bežali v Číne teraz humanoidné roboty. Dobre, vráťme sa k tomu, že ešte už sme vymenovali všetky, ktoré by nemohli roboty robiť. Takto, musel by som loviť zasa v hlave, teda v tej oblasti, kde teda potrebujeme priamo s človekom, povedzme, že interagovať. Tak, Výchova detí, nie? no tak áno, samozrejme, výchova detí, tam tiež mi príde ako človek, ako prirodzenejší. Samotné vzťahy. Vzťahy, ľudské vzťahy. Asi myslím, že tie... No ale to je tá zaujímavá, vy ste povedali, že to je možné, Že máte ten to, že to umelá nie je možné. inteligencia môže To byť vytvoriť lepší vzťah, než s reálnym... Ako ja si to takto. Neviem, či ste videli ten film Ona z roku 2013. Mne sa strašne páčil. To bolo v čase, keď ešte jazykové modely neexistovali. To bol proste človek niekde, ktorý žil niekde v západnom svete a komunikoval s tou umelou inteligenciou, zamiloval sa do nej. Ona s ním riešila proste rôzne každodenné veci. Bol to taký platonický, ako vzťah, on mal na diaľku, ale on sa s ňou rozprával, mal sluchátko asi v uchu a išiel pomedzi mrakodrapy, ale toto len tak vnímal navonok, ale proste vnútri bol stále s tou bytosťou, ktorej možno, že nevedel ani priradiť nejakú fyziognómiu, možno to ani nepotreboval. Tam bolo kľúčové, že to bol príjemný ženský hlas a táto akustická modalita dala do toho všetko. Potom neskôr vysvetlo, že proste tá bytosť takto mala možno 8 000 klientov. To znamená, že ona musela disponovať akoby znalosťami o mysli toho človeka, aby mu vedela dávať dobré otázky. Proste musela sa naučiť, hej, že čo človek má rád, čo nemá rád, aby sa nepýtala blbosti. Takže ja si myslím, že v princípe takéto niečo je, že proste tá umelá inteligencia, keby napríklad mohla interagovať s tým človekom, pozorovať ho v každodenných záležitostiach, čo on vlastne robí, ona by sa mohla naučiť jeho pre a proti, proste čo potrebuje, čo má rád, aké má hodnoty a trošku tak možno submisívne mu ako keby to nejako podhadzovať. Že niekedy by ho mohla aj kritizovať, čo by zase mohlo byť dobré, čo práve že absentuje, že keby tam bol nejaký taký váhovací systém. Aj konflikt, presne tak, lebo... No ale teda otázka je, či by to toho dotyčného, tú dotyčnú... Mohlo by ho to vtiahnuť. Uspokojilo. Podľa mňa hej. Pokiaľ by to nemalo nejaký potom katastrofický Nie, keby to nemalo. Ale ja si myslím, že by to mohlo fungovať úplne virtuálny agent proste, hej, nejaká umelá To by inteligencia. sme už boli veľmi blízko k zániku ľudstva, lebo v tom prípade by ľudia nepotrebovali to. Tak to nemyslím si, že každý, Počkaj. nie každý by to zase, nemyslím si, Tak ak by to bolo tak, že to naozaj uspokojí tú potrebu. takto niektorých ľudí. To neuspokojí tú časť potreby, o ktorej hovorí, že ju niektorých neuspokojí. No ale Napríklad sú ľudia, čo majú problém so sociálnymi vzťahmi. Ľudia si aj dobre, že o zopár ľudí, alebo teda nejakú časť ľudí. Ale že... celkovo. Ja by som napríklad nechcel takúto umelú inteligenciu, hej, proste. Ale ja si myslím, že ľudia sú veľmi rôzni vo svojich potrebách, aj v schopnostiach. Niektorí žijú sami. Nemajú partnera, sú smutní, sú frustrovaní. Tak prečo takíto ľudia by nemohli nachádzať šťastie v kontakte s umelou Je to šťastie? No pokiaľ subjektívne, z jeho pohľadu, on by bol spokojný, aby žil plnohodnotný život, nemal by depresie, bol by šťastný. Mohol by žiť v nejakej svojej bubline, pokiaľ by ten partner virtuálny ho sprevádzal do sklonku života, čo je na tom zlé? Ja si myslím, že... No to je otázka. Je to zlé? Nie. Ešte raz. Tá otázka je, že jak znie otázka. Ak otázka znie tak, že či je možné si predstaviť takú umelú inteligenciu, tak komunikujúcu, s tak príjemným hlasom a s takou empatiou, aj keď umelou, že sa do nej človek dokáže zalúbiť. A s ňou takzvané žiť? To práve nejde. S ňou môžeš si telefonovať. To je tá vec. Môžeš vidieť. Môžeš si s ňou telefonovať alebo skypovať si ňou môžeš. To je ten podstatný rozdiel. To znamená, že ja si myslím, že
skôr by som povedal, že to považujem za isté, že sa dá zamilovať do takéhoto agenta, alebo jak to povedať. Ale myslím si, že je absolútne vylúčené, aby toto bolo uspokojivé pre štatisticky významnú časť ľudstva. Lebo potrebuješ aj sex, lebo ti nestačí, keď si normálne zamilovaný, tak ti nestačí s tým človekom si telefonovať, potrebuješ sa s ním stretnúť nielen kvôli sexu, ale aj... Stretnúť, čo myslíš pod stretnúť? Stretnúť, tú blízkosť zažiť, chytiť sa za ruky. Chytiť sa za ruky, nie, áno. Lebo odhľadnúť od fyzického dotyku, lebo to bolo starý film, ale že to môže byť aj 3D, to môžeš vidieť. Ale to môže byť aj robot, ktorý bude disponovať túto monitoru. Ale to bude hmatateľné. Ale opakujem, ja si myslím, že sme evolučne vybavení istými túžbami, ktoré v nejakom veku proste prídu a potom sú s nami fakt, že dosť dlho. A čiže... Či ty myslíš, akože erotické nie sú možné počítačmi? Nie, možné, pornografia je možná. Ale toto je ešte ďalší stupeň. A sexuálne roboty sú už bežnou súčasťou života. Áno, ale ja si myslím, že sú niektoré veci, na ktorých tá evolúcia pracovala dosť dlho a sú teda dosť silno, či je to v tigroch, alebo v potkanoch, alebo v nás. Okrem iného, aj tigre, aj potkany, aj my podľa mňa potrebujeme nielen ten sex ako tú činnosť a to oplodnenie, ale že potrebujeme aj okolo toho, aj tie tigre, aj tie potkany, nejakú interakciu, ktorá ešte nie je sexuálna, ale už je... No, a tá interakcia prečo by nemohla byť s takýmito robotmi? Že tí roboti by boli, že úplne, že by boli, že na nerozoznanie, nemusí koža... byť nerozoznanie, nie, oni môžu byť, že si človek uvedomuje, že to je robot, humanoidný robot, pekne s príjemnou tvárou. Tak ja si myslím, že interval sexuálnej orientácie je pomerne veľmi široký, ale stále si myslím, že je to nejakým spôsobom rozdelené, nemusí to byť gaussovský, ale niekde s nejakým maximum. A stále si myslím, že to maximum je, že najviac mužov bude priťahovaný k živým, skutočným ženám a najviac žien bude priťahovaný. A teda netvrdím, že to nie je možné nahradiť, ale nemyslím si, že sa posunie ten stred k robotom. Štatisticky to stále platí. No lebo tie roboty ešte nie sú až také milé. Ale sú, tak bola veľká kauza v roku 2015 vo Vietname, mala byť konferencia o sexuálnej robotike a tam sa komunita veľmi silno zbúrila, tá konferencia sa zrušila. Takže takéto veci existujú. Je zaznamenaná svadba v Japonsku s robotkou v odzovkách, hej, čiže takéto extrémne prípady existujú už, ale to sa nedá zo všetkým, že to platí pre celú spoločnosť. Počujete vy troja, však si len spomeňme na tie dievčatá, do ktorých sme boli zamilovaní, alebo s ktorými sme žili. Akože, že však to najviac, čo by tie roboty mohli dosiahnuť, je, že by sa to podobalo na toto. A keby tie dievčatá neboli, no tak potom dobre, ale keď tie dievčatá sú, tak prečo by som... Možno nadviažem, že neprevládne potom raz aj v tom mužovi alebo žene túžba po dieťati? Ako to dosiahnem s tým robotom? To neviem, ale že vy ste Úplne. Ale že tá zaujímavosť toho je, trocha to súvisí aj s tými mobilmi a s tým všetkým, že tá zaujímavosť je, alebo tá ťažkosť, tá riskantnosť, že z nejakých dôvodov sa občas stane, že vec, mobil, neviem čo, nejaká sociálna sieť, neviem čo, má takú silu, príťažlivosť, alebo neviem, čo to je, že minimálne na nejaký čas sa ten človek je ochotný izolovať od iných ľudí, niekedy aj na veľký čas, lebo ho to vtiahne do toho virtuálneho sveta. A teraz, to, čo ste vy hovorili, že ten virtuálny svet v zmysle takéhoto teda toho, čo to partnera, alebo čo, že ak sa on vyvinie od roku 2013 do roku 2050 tak, že to bude naozaj veľmi príťažlivé, nejakým spôsobom, že či to nevtiahne, že teraz hovorím ako keby v opozite voči tomu, čo Martin, že či to není riziko, že to odstráni
ťažké veci zo vzťahov, ktoré sú vždy ťažké v reálnom vzťahu, kde sú aj ťažké veci, tu budú len v odzokách príjemné, prípadne nasimulované nejaké konflikty, ale len na to, aby sa potom udobrili. Že či toto riziko, či tam je? Áno, rozumiem. Teda ako vlastnosťou virtuálneho sveta je to, že umožňuje človeku sa správať trošku tak zjednodušene a tak odvážnejšie aj pod rúškom anonymity. A sú tam, tie interakcie sú jednoduchšie skrátka. Ako v reálnom svete naozaj ťažké partnerské vzťahy, rozhodovosť 30-50%. Proste to o niečom vypovedá, že aké je ťažké koexistovať s nejakým človekom. A ľudia môžu aj vo svojej nejakej takej podvedomej lenivosti proste môžu hľadať také ľahšie riešenia. Takže mňa by neprekvapovalo, keby tento virtuálny svet, táto ponuka, ktorá tu prišla, stiahla časť po publikách, alebo teda časť populácie. Čo by nebolo teda asi dobré, ale akože to riziko tu skrátka je, lebo ľudia žijú rôzne. Dobre, spôsobom. No. Príklad, ktorý tu už bol. Ja si myslím, že pornografia, ktorá je tu s ľuďmi, odkedy sú ľudia, nikdy, napriek tomu, aká vie byť šikovná, aj nešikovná, manipulatívna, neviem čo. Všeličo, nikdy neohrozila skutočný sex medzi ľuďmi. Môžeme na ňu mať názor, že je to škodlivé, môžeme mať na to názor, že je to užitočné, môžeme si myslieť, že manželstva ničí pornografia, môžeme si myslieť, že manželstva zachraňuje pornografia, ale pornografia, ktorá sama o sebe je veľmi silná vec, má nulovú šancu ohroziť lásku, partnerstvo a aj sex medzi ľuďmi. Som 100% presvedčený. To je také jednoduché, to až úplne nie je. Ono to nie je binárne. Som zvedavý, koľko peňazí by si stavil na pornografiu oproti skutočnému sexu. Všetko je vec kvantity, všetko je vec miery. Ja si viem predstaviť scénu, že je to možno niektorých vzťahov akože doplňujúca aktivita. To je úplne muža, ale niekde to môže zdevastovať, podľa mňa. Ak ten človek podľa ako takému dopamínovému efektu, že proste, že to môže mať negatívny dopad. Že tie názory, ktoré som spomínal, ja si myslím, že všetky z nich majú svoje rácio. To, čo ja chcem povedať, je, že v priemere štatisticky je to bezvýznamné ohrozenie. To neviem, či by psychiatri a psychológovia súhlasili. To neviem, to musím sa opýtať. Medzi sebou takýchto odborníkov, ale... To je zaujímavé. Ja som našťastie povedal, že takto ja hovorím. Dobre, a teraz úplne k záveru, že skúsme z tohto všetkého urobiť takú, nie predpoveď, ale čo si myslíme, že aké dobré veci, čo najlepšie, z toho, čo sme hovorili, že čo najlepšie nám poskytne umelá inteligencia a roboty a čo si myslíme, že čo sú najväčšie riziká toho v budúcnosti umelej inteligencie a robotov. Tak začneme najprv rizikami, aby sme skončili pozitívne. Rizika, aby sme začali túto debatu, proste, že keby sa to celé... tak rizika sú už aj teraz vidíme ako vojenské využitie umelej inteligencie. To je riziko? Tak riziko, asi nikto nechce vojny, podľa mňa. Vojny stoja veľa peňazí, stoja ľudské životy. Je to boj nejakých ale tie vojny tu asi stále budú, predpokladám. A tie umelé inteligencie môže pomáhať tým slabším? Ja neviem, ja nie som teda... Na Ukrajine sa to deje naozaj. Tak áno, na Ukrajine povedzme teda tá umelá inteligencia v tých dronoch umožňuje teda brániť lepšie agresorovi, to je pravda. Ale tak som myslel vo všeobecnosti, že on sa to bude nasadzovať, takže bude sa zomierať naďalej a tak ďalej, ale možno nejaká iná oblasť, keď to siahne na životy ľudí, povedzme, že nás to bude vťahovať ako tieto, aj sociálne siete, aj za tým je umelá inteligencia, všade treba vidieť proste algoritmy, proste odporúčacie a tak ďalej. Takže tie scenáre boli, že bude to kaziť kvalitu života ľudí, potom, že by to vyvolalo nejakú masovú nezamestnanosť, že by spoločnosť nebola schopná v dostatočnej miere vytvárať nové pracovné príležitosti, tak ako budú uberané masívnym nasadzovaním robotov, lebo toto nie je vôbec také jednoduché. My všetci vieme, že potrebujeme vytvárať nové miesta, ale že či ich bude dosť. Lebo keby mala pravda, že 80%, myslím, že v štátoch vznikli nejaké také predikcie, že do akého roku koľko pracovných pozícií, alebo koľko jobov bude nahradených, že 80 alebo koľko percent, to je strašné číslo. Takže vznikne nových. Áno, nových pre 5 miliard ľudí, povedzme, že to nie je vôbec jasné. Potom, čo tí ľudia budú robiť, budú si váľať čunky, alebo tak ďalej. Zábava. No a to bude viesť podľa mňa také degenerácii, že ľudia nebudú vedieť o dobroty, čo vlastne so sebou. Takže
Tieto rizika. Takéto rizika. Možno ešte nejaké ďalšie by boli. Z hľadiska robotika. No určite lenivosť. Čoraz viac budeme leniví, áno. No všetko budeme môcť ako keby nejakým spôsobom nahradiť tými robotmi, čiže niekedy je možno dobre keď sa donútim sám seba niečo robiť, čo sa mi nechce, lebo aj to ma nejakým spôsobom obohacuje. Čiže tá lenivosť určite do toho už vchádza, nemyslím si, že to je nejaká ďaleká budúcnosť, to určite teraz. No a nadviažem na Igora, jednoducho aj tieto technológie budú zase zdrojom bohatstva. A to je tiež ohrozenie, už momentálne aj sú asi, keď sme sa bavili o jednom tom pánovi v začiatku relácie. A koncentruje sa to v rukách niekoľkých jednotlivcov. To je podľa mňa trošku problém, že jednoducho zas to ako keby roztvára nožnice medzi tou elitou bohatou a tým zvyškom sveta. Takže už ani to Pareto možno ani tak neplatí 80-20 teraz, už to je možno úplne iný pomer. A tohto sa ja najviac obávam, že keď to nebude tak... Áno, hovorí sa o takej demokratizácii robotiky na úrovni Európskej únie, že by mala byť široko prístupná všetkým a teda tým pádom treba aj tú technológiu tomu prispôsobiť. Ale keď to budú mať v rukách nejakí takíto jednotlivci a budú hovoriť, že ja to tu teraz nasadím a všetkým predám a vy bez toho nebudete vedieť fungovať, tak to bude problém. Rizika? Akože určite sú, tak ako sú so všetkým. Akože, že nové veci prinášajú nové možnosti, nové rizika. A to sa podľa mňa nejako významne nelíši od toho, čo už bolo veľakrát v minulosti. Aj keď toto je akože prevratná epocha, ale prevratných epoch bolo už veľa. Konkrétne rizika ja neviem, akože nepúšťam svoju fantáziu týmto smerom, lebo ma to nebaví. Čiže to je asi všetko. A čo sa týka tej akumulácie moci, aj to bolo v dejinách, akože v dejinách bola moc akumulovaná v rukách nie veľkých impérií a ich vládcov. Ale tie veci sú často krehké a čiže ja si myslím, že nie sme v nejakej úplne výnimočnej situácii v dejinách ľudstva a ja si myslím, že žijeme v dosť inom prostredí, než žili, ja neviem, Egypťania staroveky alebo Rímania a zároveň, že sme veľmi, ale fakt, že veľmi podobní ľudia, že proste to, čím nás vybavila evolúcia, sú oveľa hĺbšie veci. Ona nás vybavila tým, že sa vieme veľmi dobre prispôsobiť veľmi odlišným životným situáciám v detailoch, než boli tí Rimania, ale v zásade sme veľmi podobní ľudia. A preto ja si myslím, že napríklad tie medziľudské vzťahy nebudú ohrozené. Dobre, a teraz, že to dobré ovocie, však vy na tom pracujete vlastne, že vy vlastne pracujete na veci, o ktorých sme sa teraz hovorili, že môžu byť aj rizika. Tak predpokladám, že tam nepracujete kvôli tým rizikám, ale kvôli tomu dobrému ovociu. No tak o čom snívate? Ja som v tomto taký pragmatik, že ten evolučný pohľad, že kam to celé speje. Teda ja si na rozdiel od Martina myslím, že žijeme vo výnimočnej dobe, také hyperbolickej, že aj jak sa skracuje obdobie medzi priemyselnými revolúciami, aj to, že ovládanie sveta, no v stredoveku to nebol ten istý typ ovládania sveta, ako dneska cez Starlink, proste cez internet skrátka, proste to je nové médium, ktoré umožňuje oveľa väčšiu akumuláciu, aj ten impact, čo sa s tým dá vlastne urobiť. Takže ja si myslím, že je to špecifická doba, kde teda žijeme, sa to strašne zrýchluje. Už za posledné 3 roky od veľkých jazykových modelov, čo sa už vlastne udialo, a to sú len 3 roky. Takže ja to tak nejak vnímam, že tie roboty by ako mali byť nasadzované teda široko spektrálne v rôznych oblastiach, kde teda nahradia ľudí v takých nebezpečných, stereotypných, nudných prácach a aby teda bolo menšie riziko umierania alebo chorôb.
a proste, aby celkovo sa zvýšila kvalita života, proste využitie umelej inteligencie napríklad vo výuke, vo výskume, v zdravotníctve a tak ďalej. Personálny doktor napríklad cez AI, to je podľa mňa špičková vec, proste, ktorý by pomáhal. Personalizovaná medicína cez AI, to je podľa mňa veľmi dôležitý smer s veľkým potenciálom. Takže tak, aby skrátka bolo dobre na tomto svete, ale na tomto svete neviem, či bude niekedy veľmi dobre, keď vidíme, aký je dosť teda spolarizovaný. A ja teda nevidím indikátory, že čo do budúcna. Možno, že musia vymrieť niektorí vládcovia, aby proste to bolo lepšie. Ale mal som skončiť tým pozitívnym, takže... No, ja poviem určite tú slobodu, čo som spomínal. Ja celkovo technológie vnímam pozitívne. Samozrejme majú negatíva, rizika, to sa môžem baviť do nekonečna o tom. Ale keď si predstavím pred 100 rokmi, ja dneska viem chytiť lietadlo, ísť na Tahiti, no tak koňom by som tam nedošiel, jedine, že by som teda obetoval rok svojho života a nejak tam doplával a nejak bláznivú cestu, čo boli rôzne cestopisy a tak ďalej. Čiže mne umožňujú tie technológie byť slobodnejšie, jednoducho si vyberať, rozmýšľať, nastavovať si, že čo budem používať, čo nie, veď to je o nejakej individuálnej zodpovednosti. Možno aj toto by bolo dobre učiť na našich školách, aby sa tí ľudia vedeli rozhodnúť. Že aj nie. Čo áno, čo nie. Každý sme individualita, proste niekomu toto vyhovuje, niekomu nie. Tak to tak je, len keď to nepoznám, tak sa veľmi ťažko k tomu nejak budem stavať. Takže toto je pre mňa kľúčové a hovorím, ešte raz ja to zopakujem, ja som slobodnejší. Zaujímavé, lebo väčšina ľudí hovorí, že nás to môže zotročiť a vy hovoríte úplný opak, že nás to môže oslobodiť. Perfektne. Martin? Ja úplne s týmto súhlasím, že proste ja to vnímam ako ďalší významný technologický vynález a z neho vyplývajúce veci, ktoré v zásade umožňujú väčšiemu množstvu ľudí žiť, nie že nehladovať a prežiť, ale žiť v relatívne, keď to porovnáme s dejinami ľudskými, tak v obrovskom dostatku. A to teda nie je len to, že sa nemusíme až tak veľmi starať, aby sme prežili kvôli jedlu, kvôli teplu a kvôli streche nad hlavou, ale že dokonca máme veľmi mnohí z nás, a sa mi zdá, že sa rozširuje to percento tých, ktorých sa to týka, žiť slobodne nie len v zmysle, že kam môžeš odcestovať, ale čo môžeš a čo si nútený robiť preto, aby si prežil. Že čoraz viac sa ľudia môžu venovať veciam, ktoré ich bavia. To nesúvisia s prežitím. Nesúvisia priamo s prežitím. A keď aj, tak je to oveľa menej hrdlačenia alebo čo. Čiže mne sa zdá, že potenciál ako všetkých technológií je jednak oslobodzujúci a jednak riskantný, nebezpečný. A mne sa zdá, že v celkové to ľudstvo zatiaľ sa mu darí tak, že prevláda tá časť dobrá. A ako som už povedal, a môžem sa úplne mýliť, ale nemyslím si, že by zrovna teraz sa to malo zmeniť. Ďakujem, že ste prišli. A ešte do titulkov sa vás opýtam, že teda ja mám takéto podozrenie, skončíme tým Muskom. Moje podozrenie je, že on hovorí tieto prehnané veci, že bude všetkého nadbytok a nemusíme robiť, alebo naopak zničí sa ľudstvo. Že to hovorí preto, aby zjednodušene povedané, dostal viac dotácií, lebo keď vystrašíš vládcov, tak vládcovia ti dajú peniaze, že zachráň nás. A keď mal konflikt s Trumpom, tak Trump to priamo povedal, že ale však on to všetko robí preto, aby dostal veľa dotácií do Tesly a do toho ďalšieho, no, tie rakety. Že je toto moje podozrenie trošku... Zdieľate ho trocha? Je za tým racionálne pozadie, musím povedať. Je, že? Samozrejme. Hoci asi sa opakuje tá stará pravda, že proste keď mám veľa, chcem mať ešte viacej, proste ten človek je najbohatším človekom planéty, a že jemu by malo záležať na to, aby dostal ďalšie dotácie na niečo. To nie sú malé dotácie. No? Ja viem, ale mne to je smiešné, ale proste tam asi neplatí nejaká logika. Nie, on chce žiť do nekonečna. Ja si myslím, že títo ľudia, nie len on, že chcú žiť do nekonečna. A ako reálne to myslíš, ako reálne, že by bol nesmrteľný v tom zmysle? V zmysle napríklad, že by sa to vedomie prenieslo, ale to je jeho napríklad, alebo nejakým spôsobom oni, Putin, Musk, Trump, ja fakt si myslím, že
oni radšej nemyslia na to, že by zomreli, že zomrú niekedy, lebo im to spôsobuje Sa ponižujú. A teda ja si myslím, že sa to Muskovi nepodarí, že žiť večne a nachádzam v tom, priznám sa, Potešenie. No ja už len asi sa dá len súhlasiť, asi je toto najpravdepodobnejšie, čo sa Fakt? dá. Asi áno, však on už viackrát takéto niečo vyviedol, že tak šplechol niečo, Za čo 10 rokov rozvírilo všetky vody stojaté a potom zrazu investície začali lietať a tak ďalej. A hovorím, pre mňa je veľmi kontroverzná osobnosť. Ja sa čudujem aj mojim kolegom, docentom, profesorom, nielen na Slovensku, ale všade inde, že ho tak bezmedzne obdivujú, zbožňujú, pretože on je v mnohých prípadoch aj neúspešný, to treba povedať, a má obrovský kapitál za sebou, tak tie vízie si môže dovoliť, veď čo by nie. Ja mu držím palce, nech tie technológie napredujú, mnohé z nich sú dobré, veď čo by nie, ale jednoducho pre mňa je stále kontroverzný a takým aj zostane. Ďakujem pekne.